Dobrý večer, prajem. Vítam vás na dnešnom webinári. Na začiatku by sa možno prebehlo také trošku technické záležitosti, skôr než sa začneme venovať webináru samotnému. Poprosím vás, pokiaľ by ste mali nejaký problém s technickým nejakým výpadkom, pokiaľ sa vám preruší spojenie, väčšinou stačí obnoviť prehliadač, máte tam aj potom taký batoník vlastne na obnovenie spojenia, čiže pokiaľ náhodou to bude kolísať alebo budete mať výpadky, stačí to obnoviť. A nemal by to byť nejaký problém na našej strane. Skôr ide o to, že celý svet sedí doma a streamuje, pozerá filmy, takže je pomerne veľký nápor na tie mobilné siete a internet celkovo. A potom vás ešte poprosím, na pravej strane obrazovky máte možnosť napísať do chatu nejaké otázky. Čiže keď vás niečo bude zaujímať, na konci sa tomu povenujeme. Je tam aj segment, kde sa pokúsim zodpovedať na čokoľvek, čo sa budete pýtať, pokiaľ teda budem vedieť. A samozrejme môžete písať aj počas webináru. Tak vás len poprosím, keď mi ešte môžete napísať, či teda zvuk, video, či všetko funguje. Vidím, že ešte sa prihlasujú noví účastníci, tak ešte chvíľočku počkáme so samotnou prezentáciou. O nejakú minútku môžeme začať. Dobre, vidím, že viacerí píšete, že všetko je v poriadku, tak ešte raz teda tým, čo sa pripojili neskôr, pekný večer prajem. A môžeme teda začať. Čiže cieľom tejto prezentácie bude nejako vám približiť fungovanie dôchodkového systému na Slovensku, čo pre vás môže spraviť druhý dôchodkový pilier a ako z neho môžete vyťažiť maximum. O tom druhom pilieri síce funguje na Slovensku nejakých 15 rokov a je tam pomerne mnoho peňazí, skoro 9 miliard eur a 1,5 milióna sporiteľov. Ale stále mnohí ľudia v ňom nemajú jasno, nevyužívajú jeho potenciál úplne naplno, čo je veľká škoda. Čiže skúsime tak nejak prebehnúť tie základné výhody a ako by ste ho mohli mať druhý pilier nastavený alebo prečo sa vôbec v druhom pilieri zúčastniť. Dobre, čiže keď pôjdeme tak postupne, tak najprv si teda vysvetlíme, že prečo sa už nemôžeme nejako spoliehať na dôchodok od štátu, čiže zo sociálnej poisťovne z prvého dôchodkového piliera. Obzvlášť mladí ľudia, ktorí majú do dôchodku ešte ďaleko, myslím si, že pre nich tá správa bude pomerne jednoznačná. Tie dôchodky v budúcnosti budú klesať. A pokiaľ máte pocit, alebo mnohí máme pocit, že dneska tie dôchodky na Slovensku sú nízke, tak v budúcnosti budú žiaľ ešte nižšie. Pokiaľ preto niečo nespravíme, nejako sa o to nepričiníme, nepostaráme sami. A druhý pilier, pokiaľ je dobre nastavený, čo znamená, že máte vybranú dobrú DSS-ku, čiže dôchodkovú správcovskú spoločnosť, tú firmu, ktorá vám spravuje tie peniaze, a pokiaľ máte dobre nastavený aj typ fondu, v ktorom si sporíte na dôchodok, tak naozaj dokáže tú vašu budúcu penziu pomerne výrazne zvýšiť a reálne si dokážete prilepšiť o niekoľko 100 eur mesačne na doživotnej rente, čo už si myslím je veľmi zaujímavé. A veľmi dôležitý aspekt je aj v tom, že druhý dôchodkový pilier vás nestojí nič navyše. A nie sú to peniaze, ktoré by ste si museli šetriť a posielať do DSS-ky z nejakej vašej pravidelnej mesačnej mzdy. Toto sú jednoducho peniaze, o ktorých sa môžete rozhodovať. Všetci platíme nejaké odvody, zdravotné, sociálne, či už sme zamestnanci alebo živnostníci. A druhý pilier vám dáva možnosť premeniť nejaké vaše povinné odvody na úspory. Čiže len presmerovať nejakú časť peňazí, ktorá vám tak či tak odchádza každý mesiac zo mzdy a jednoducho môžete sa rozhodnúť, že nepôjdu do pokladnice štátu, ale pôjdu na nejaký váš osobný dôchodkový účet. Čiže to je veľmi dôležité. A preto si aj myslíme, že druhý dôchodkový pilier by mal byť takým úplne základom dobre nastavených osobných financií. Má to najbližšie k tomu nejakému reálnemu zbieraniu peňazí zo zeme. A pokiaľ sa snažíte investovať, šetríte si, ste zodpovední, gratulujem, robíte všetko správne, ale druhý pilier by ste určite nemali zanedbávať. Zároveň, prečo aj v druhej časti prezentácie sa budeme dosť venovať tomu, a ako si ten druhý pilier správne nastaviť, čiže ako mať vybranú správcovskú spoločnosť, aký fond. Dôvod je taký, že napriek tomu, že mnoho ľudí v druhom pilieri je zúčastnených, drvivá väčšina z nich pri súčasnom nastavení z neho nebude mať veľký užitok. A dôvod je taký, že väčšina sporiteľov neinvestuje dobre, majú vybraný nesprávny typ fondu a ten potenciálny efekt druhého piliera pre nich bude úplne minimálny. Čiže to je veľká škoda, čo ľudia nevyužívajú na Slovensku. A pokúsime sa tiež odpovedať otázku, či dneska pri dnešnej situácii, kedy asi všetci vieme, že jednoducho akciové trhy padajú, šíri sa pomerne veľká panika ohľadom koronavírusu, nejakého spomalenia hospodárskeho a podobne,
že či dneska je možno nejaký vhodný čas na prestup do nejakých rastových negarantovaných fondov, či už sú to akciové alebo indexové fondy, pokiaľ ste tak ešte nespravili v minulosti. Dobre, môžeme teda začať. V prvom rade, prečo vôbec ten druhý pilier je potrebné riešiť? Dôvod je taký, že už dneska vieme, že dôchodok z prvého piliera, čiže zo sociálnej poisťovne, zo štátnej pokladnice, v budúcnosti bude nižší ako dnes. Jednoducho dôchodok od štátu bude klesať, s tým sa už toho moc spraviť nedá. Tých dôvodov je viacero, ale hlavný dôvod je taký, že Slovensko má relatívne rýchlo starnúcu populáciu a v budúcnosti bude pomerne veľa ľudí na dôchodku a pomerne málo pracujúcich, čo samozrejme nie je dobré pre nás, ktorí len dôchodok budeme v budúcnosti čerpať. Čiže keď sa na to pozrieme tak trošku číselne, tak v súčasnosti približne na dôchodok jedného dôchodcu sa skladá cirka 2,6 človeka v produktívnom veku. Čiže my pracujúci, skoro traja z nás, živíme jedného dôchodcu, čiže možno našich rodičov alebo starých rodičov. Z tých odvodov, ktoré sa od nás vyzbierajú, je financovaný dôchodok jedného dôchodcu. A problém je ale v tom, že v budúcnosti ten pomer pracujúcich bude podstatne horší. Už o nejakých 20-30 rokov na jedného dôchodcu, čiže možno už na nás, keď budeme na dôchodku, bude pracovať len necelí dvaja ľudia v produktívnom veku, konkrétne 1,8 človeka. A keby sme si to natiahli ešte neskôr na roky 2060 a 70, tak ten pomer dôchodcov a zamestnaných alebo pracujúcich na Slovensku bude približne 1:1. Čo je samozrejme pomerne veľký problém, lebo menej peňazí ide do štátnej pokladnice a bude reálne problém vyplácať dôchodky na súčasnej úrovni. Ako to vyzerá dneska? Dneska ten priemerný dôchodok ku koncu minulého roka dosahoval nejakých 460 eur. Vidíte vlastne na spodu obrazovky. S tým, že priemerná hrubá mzda za rok 2019 bola necelých 1100 eur, 1092 konkrétne. Čiže z toho nám vychádza nejaká miera náhrady na úrovni 42%. Takáto situácia je dneska pri súčasnom počte pracujúcich. Druhá vec je, že demografia sa už nedá nejako rýchlo napraviť. Jednoducho muselo by sa rodiť pomerne veľa ľudí pred 5, 10 alebo 15 rokmi, aby sa to takto nezhoršovalo. Čiže to je niečo jednoducho, čo nás čaká, čo nás neminie. A zároveň ani súčasná pôrodnosť nedáva nejakú veľkú nádej na to, že sa to čoskoro napraví. Tá pôrodnosť na Slovensku je relatívne nízka. Máme tu cirka 1,5 dieťaťa na pár. Čiže naozaj nečakajme nejaké rýchle zlepšenie. A v kombinácii ešte aj s tým, že dôchodcovia, čo je samozrejme dobrá správa, v budúcnosti sa budú dožívať dlhšieho veku ako dnes. Či už je to skrze nejaký zdravší životný štýl alebo pokrok v zdravotníctve celosvetovo. To je samozrejme dobrou správou, nám rastie predpokladaná nejaká stredná dĺžka dožitia. Čiže ako to je dobrý výhľad, problém to je ale pre tie verejné financie, že keď dôchodcov bude viacej, pracujúcich menej a zároveň dôchodcovia nebudú poberať nejakú penziu od štátu 10-15 rokov, ale povedzme 20 alebo 25, tak jednoducho na to nebudú peniaze. A my sme sa snažili nejako namodelovať, že ako by ten dôchodok mohol vyzerať v súčasnosti. Trošku nám to zjednodušila vláda. Minulý rok bol predvolebný, takže politici rozdávali správa zľava. Samozrejme, viacero zmien sa dotklo aj druhého dôchodkového piliera alebo celkovo sociálneho zabezpečenia. Čiže po novom bol stanovený minimálny dôchodok. Niekto, kto má odpracovaných 30 rokov ako zamestnanec, alebo teda niekto, kto 30 rokov platil odvody a starobné poistenie, tak v budúcnosti bude mať nárok na 33% mieru náhrady voči priemernej hrubej mzde spred 2 rokov dozadu, čiže to je to číslo tých 33%. Ešte predtým, než toto opatrenie bolo reálne zavedené a schválené, tak už aj vláda samotná priznávala, že jednoducho tým vplyvom nižšieho počtu pracujúcich a toho, že aj dôchodcovia sa budú dožívať dlhšieho veku, tá miera náhrady bude musieť výrazne klesnúť z tých súčasných úrovní. Ešte v roku 2018 to vláda priznala, stále ten dokument visí na stránke Ministerstva financií, kde bolo vyčíslené, že miera náhrady z terajších 44% bude musieť klesnúť o nejakých 10% bodov, čiže na dnešné peniaze nejakých 34%, čo by bolo okolo 340-350 eur. Čiže naozaj, pokiaľ máte v súčasnosti pocit, že dôchodcovia dneska to budú mať ťažké, myslím si, že pre dnešných mladých to bude ešte veselšie. Samozrejme, nie v tom pozitívnom slova zmysle. Čiže toto je to, čo nás čaká, čo nás neminie. Jediné, čo nás zostáva, je na to sa nejako zodpovedne pripraviť a neignorovať to. Samozrejme, téma dôchodkov asi nie je niečo,
nad čím sa mladí ľudia zamýšľajú veľmi radi a vedia si predstaviť svoje budúce ja o 30-40 rokov, ale pokiaľ to je budú ignorovať, tak žiadna svetlá budúcnosť ich nečaká. A možno iba v krátkosti, my sme si vysvetlili, že ako funguje na Slovensku teda starobné poistenie alebo teda dôchodkový systém ako celok. A toto je asi niečo, ten obrázok to vystihuje veľmi dobre. Všetci, čo sme zamestnaní, platíme dane a odvody, vidíme, ako každý mesiac nám veľká časť tých zarobených peňazí odchádza na rôznych odvodoch a daniach do pokladnice štátu. Vidíme to na nejakej výplatnej páske, a koľko platíme zo mzdy. Samozrejme, ešte zamestnávateľ za nás platí nad rámec toho nejaké odvody. A konkrétne niekto zarába priemernú nejakú hrubú mzdu okolo 1000 eur, tak zamestnávateľa stojí 1352 eur, to je tzv. Tá superhrubá mzda, lebo zamestnávateľ ešte platí odvody na úrovni 35% z tej hrubej mzdy a následne ešte zamestnanec odvádza nejaké dane a odvody. Čiže reálne dneska z toho, čo reálne zamestnávateľ nám platí alebo čo stojíme firmu, kde pracujeme, a dostávame niečo cez 50% a cirka 43% padne na rôzne dane a odvody. Či už je to nejaké zdravotné poistenie, sociálne poistenie a podobne. V rámci týchto odvodov platíme všetci, ktorí sme zamestnaní alebo ktorí odvody platíme, čiže tým pádom aj živnostníci, 18% na starobné poistenie, z ktorého sa teda financuje na Slovensku ten priebežný dôchodkový systém. Ako to vyzerá v praxi? Vidím ešte otázku, že niekto prišiel neskôr a áno, bude záznam. Všetky naše webináre sa dajú pozrieť neskôr na YouTube, väčšinou do jedného, dvoch pracovných dní, čiže všetky slajdy aj záznam bude k dispozícii. Čiže zamestnanci už dneska naozaj to platia pomerne veľkú časť zarobených peňazí alebo toho jednoducho, čo stoja zamestnávateľa na daniach a odvodoch. Čiže nemyslím si, že do budúcnosti vedie cesta tadiaľ, že dôchodky by mohli byť udržateľné na súčasnej úrovni, lebo v budúcnosti nejaká neskoršia vláda zdvihne dane, zdvihne odvody. To zaťaženie je už dneska na Slovensku relatívne vysoké a nadpriemerné a skôr by som sa obával, že keby vznikol ešte nejaký väčší tlak na to, že jednoducho bude tá práca alebo príjem zdanený ešte viac alebo odvody stupnú, tak možno ešte viacej ľudí sa bude snažiť preorientovať na nejaké alternatívne formy úväzkov, či už je to živnosť, SROčka alebo nejaké iné vyplácenie zisku a jednoducho štát vyberie ešte menej peňazí. Nemyslím si, že je únosné, aby ľudia platili polovicu alebo ešte viac ako 50% toho, čo reálne zarobia na dania odvody. A zároveň možno aj tak trošku z nejakého osobného pohľadu nechcem, aby moje deti jednoducho boli zodpovedné za to, že dobre, ja budem mať možno pekný vysoký dôchodok, ale oni budú platiť 60-70% zarobených peňazí na to, aby to bolo udržateľné. To sa mi tiež nezdá úplne v poriadku. Dobre, čiže prejdeme na ďalší, teda nejaké praktické vyčíslenie. Ako som spomínal, pokiaľ teda zarábate 1000 eur hrubom, tak 18% odvádzate každý mesiac na starobné poistenie. Tých 18% slúži na dôchodkové zabezpečenie súčasnej generácie dôchodcov, čiže celý ten prvý dôchodkový pilier, čo znamená dôchodok zo sociálnej poisťovne od štátu, a je založený na medzigeneračnej solidarite, čiže súčasní pracujúci financujú súčasných dôchodcov a je tam predpoklad, že keď my pôjdeme, dnešní mladí ľudia, do dôchodku, tak sa o nás postarajú naše deti alebo vnúčata. Takže pokiaľ teda by ste zarábali 1000 eur, mesačne 180 eur vám odíde na dôchodky a je to taký ako keby prietokový ohrievač, čiže ako to odíde, tak sa to aj vyplatí ďalej. Zjednodušene si to môžete predstaviť tak, že keď v januári sa zaplatí tých 180 eur, tak vo februári ich uvidia súčasní dôchodcovia vo forme nejaké dávky od štátu, penzie z prvého dôchodkového piliera. A na Slovensku ale našťastie funguje už nejakých 15 rokov druhý dôchodkový pilier, čiže máme viacero foriem zabezpečenia. Označuje sa to teda ako piliere. Prvý pilier je dôchodok od štátu, druhý pilier je nejaká súkromná dôchodková schéma, kde si môžeme presmerovať čas peňazí. A tretí pilier je zvyčajne nejaká forma benefitu, kedy na dôchodok prispieva zamestnávateľ. To ale závisí od toho, kde pracujete, ako je tá schéma nastavená. Čiže prvý a druhý pilier je dostupný pre väčšinu Slovákov a určite je potrebné ho využívať. Ako funguje teda druhý dôchodkový pilier v praxi? A jediné, čo to pre vás znamená, je, že vy ako zamestnanec alebo jednoducho keď platíte nejaké odvody, sa nevyhnete tomu, že by vám tých 180 eur
z tej 1000-eurovej mzdy odišlo, tých 18%. Čo ale môžete spraviť je, že presmerujete časť týchto peňazí na váš osobný druhý dôchodkový pilier. A pre tento rok to percento je vyčíslené na úrovni 5%, čiže pri hrubej mzde 1000 eur, a pokiaľ vstúpite do druhého piliera, tak o to menej pôjde do toho priebežného systému, čiže o to menej štát bude rozdávať a o to je nejaká suma, z ktorou budú politici musieť hospodáriť. A uchránite časť tých svojich odvodov, môžete si ich previesť a investovať na vašom osobnom dôchodkovom účte mimo kontroly štátu. Tie peniaze sa vám tam budú každý mesiac nejako hromadiť, zhodnocovať. Vo finále, keď pôjdete na dôchodok 20, 30, 40 rokov, tak budete dostávať dôchodok tak z prvého piliera, lebo stále veľká časť odvodov smerovala do sociálnej poisťovne, a tak aj z druhého piliera. A vidím tú otázku, že prečo je preškrtnutá suma na 180 eur. A dôvod je ten, že malo sa to zobraziť na viac krát tento slide, len naša platforma, ten Webinar Jam, neumožňuje zobrazenie postupne a v tej prezentácii. Čiže a pokiaľ by ste boli v prvom pilieri, tak všetkých 180 eur ide tam. Keď vstúpite do druhého piliera, tak jednoducho 130 eur ide do sociálnej poisťovne a 50 eur do druhého piliera. Čiže dôjde o zníženie tej časti, ktorá ide do pokladnice štátu. A pre tento rok je to teda nastavené na úrovni 5% a zároveň tu funguje taký mechanizmus, že to percento, ktoré vám môže smerovať do druhého piliera, sa každým rokom zvyšuje o 0,25%. A s tým, že do roku 2024 to bude stúpať každým rokom a vtedy sa to dosiahne na úroveň 6%. A takže budúci rok to bude 5,25%, ďalej 5,5% a tak ďalej. Čiže nie je to nejaká malá suma. Reálne, keď zarábate 1500-2000 eur, tak naozaj sa rozhodujete o desiatkách, možno až stovkách eur, ktoré môžete presmerovať z pokladnice štátu na váš osobný dôchodkový účet. Kebyže si to vypočítate, tak aj človek, ktorý by celý život zarábal nejakú priemernú mzdu v hospodárstve, ktorá rastie nejakým tempom, priemernej, ako rastie produktivita práce, rastie aj priemerná mzda, to je samozrejme super. A aj človek s priemernou mzdou za život by mohol do druhého piliera na ten svoj osobný dôchodkový účet odviesť cirka 45 000 eur. Čiže ten balík naozaj nie je malý a to, či vstúpite alebo nevstúpite do druhého piliera, naozaj sa rozhodujete o pomerne veľkej sume. Čím ste mladší a čím dlhšie budete pracovať, alebo nebodaj vaša mzda je nadpriemerná, zarábate viacej, tak samozrejme tá suma sa môže pohybovať rádovo aj násobne vyššie. Možno taký kľúčový slide z tejto prezentácie. Neskôr si to ešte vyčíslime, alebo teda ukážeme, že na akých číslach to je založené. Ale keby sme to mali zjednodušiť, že vypočítať nejaký odhad, že aký dôchodok môžeme dostávať v rôznych scenároch, tak v prvom rade sme sa pozerali na to, že pokiaľ niekto bude len v prvom dôchodkovom pilieri, čiže vôbec sa nezúčastní, nevstúpil do druhého piliera a všetky peniaze odchádzajú do sociálnej poisťovne, tak už dneska vieme, že ten dôchodok od štátu bude klesať. Vysvetlili sme si prečo. Jednak je to rastúca dĺžka dožitia, a vyšší počet dôchodcov a menej peňazí, ktoré budú smerovať do štátnej kasy, tak môžeme počítať s tým dôchodkom niekde na úrovni okolo 33% priemernej mzdy. Pokiaľ vstúpite do druhého piliera, ale celý ten čas budete šetriť alebo investovať iba v rámci dlhopisových garantovaných fondov, tak ten dôchodok žiaľ nebude o moc vyšší, ako keby ste v tom druhom pilieri ani neboli. Dôvod je ten, že dlhopisové garantované fondy jediné, čo vám garantuje, je nízky dôchodok. No to síce znie pekne, že nemôžete v nich prerobiť a pokiaľ by na 10-ročnom nejakom časovom horizonte tá správcovská spoločnosť, tá DSS-ka vám prerobila peniaze, že tam budete mať menej ako pred 10 rokmi, tak vám to doplatí zo svojho. To samozrejme znamená, že tie správcovské spoločnosti investujú veľmi konzervatívne a nejaký dlhodobý výnos dlhopisového garantovaného fondu sa pohybuje na úrovni inflácie. Čiže reálne tam nemáte skutočný výnos, nemáte tam nejaké zhodnotenie, len si tam odkladáte peniaze a ten efekt je úplne minimálny. Keď sa pozrieme na nejakú debatu, vždy keď sa nejakí odborníci vyjadrujú k druhému dôchodkovému pilieru, tak jeho najzásadnejší, najväčší problém je zlá alokácia úspor. Čiže z tých 1,5 milióna sporiteľov drvivá väčšina si sporí na dôchodok v dlhopisových garantovaných fondoch a to je zásadná chyba. To by sa mali ľudia určite vyvarovať. Vidím tu otázka, prečo tam nie je akciový fond. Akciový fond nepovažujeme z nejakého dlhodobého hľadiska za vhodný pre šetrenie alebo pre vybudovanie majetku v druhom pilieri. A na ďalšom slajdiku vysvetlím prečo.
a je to aj pre nejakú úsporu miesta, alebo ten dlhopisový fond by nebol v zásade o toľko, nebol by tam nejaký veľký rozdiel. Samozrejme, tá miera náhrady by bola vyššia ako v prípade dlhopisového garantovaného fondu, ale až indexový fond, ktorý investuje 100% majetku do akcií, k tomu sa ešte dostaneme, vám dokáže v rámci druhého piliera spraviť najväčší efekt. Čiže všetci títo traja panáčikovia, ktorých tu vidíte, berme ich, že zarábali rovnakú mzdu celý život a celý ten rozdiel v tej miere náhrady, čiže v tom čistom reálnom dôchodku, je spôsobený len tým, že do akého fondu investovali, čiže kam tie peniaze smerovali. Keď sa na to teda pozriete vyjadrenie v číslach, tak vďaka indexovému fondu ten dôchodok kombinovaný z prvého a z druhého piliera dokáže byť skoro o nejakých 60-70% vyšší, keď sa bavíme o niekom, kto je v tom druhom pilieri dlhodobo nejakých 30-40 rokov. Čiže a na dnešné peniaze, keď si to pretavíme, 57% miera náhrady pri priemernej mzde okolo 1000 eur, to je 570 eur, to už vôbec nie je ako také zlé číslo. Keď zarábate 1000 eur v hrubom, to je nejakých 770 v čistom. Pokiaľ dokážete mať dôchodok reálne 570 eur, to sú skoro 3 štvrtiny vašej čistej mzdy, ktorú ste zarábali počas nejakého produktívneho života. Existuje predpoklad, alebo teda je rozumné predpokladať, že keď pôjdete na dôchodok, tak máte vyplatené možno bývanie, splatili ste hypotéku, máte nejaké nižšie náklady, tým, že nemusíte dochádzať do práce a celkovo ten život je možno trošku lacnejší, jednoduchší. Tak vďaka indexovému fondu je možné si zachovať už do veľkej miery nejaký váš súčasný životný štandard. Nemusí to byť o tom, že dneska zarábate 700-800 eur v čistom, prídete na dôchodok a zrazu vám začne najbližších 20 rokov chodiť 330 eur vo vyjadrení na dnešné peniaze. Čo už je pomerne ako dosť problém, si myslím, z toho reálne prežiť alebo nejako slušne na tom fungovať. A čo je to ten indexový fond, ktorý sme vlastne spomínali na predchádzajúcom slajde a prečo si myslíme, že je vhodný na dlhodobé nejaké investovanie a v rámci druhého piliera drvivá väčšina sporiteľov by si mala na dôchodok sporiť v indexovom fonde. Číslom sa budem venovať ďalšie, na ďalšom slajde, čiže čo môžete očakávať od neho percentuálne. Najprv len tak trošku teórie. Indexový fond vám dáva možnosť investovať do cirka 1650-1640 najväčších a najziskovejších firiem z celého sveta. Čiže je to nejaká forma akciového fondu. Problém akciových fondov v druhom dôchodkovom pilieri je ten, že neinvestujú ten svoj majetok alebo tie vaše peniaze len do akcií, ale častokrát v akciách majú zainvestované 30-40% a zvyšok je v dlhopisoch alebo v nejakých iných nástrojoch, ktoré majú dlhodobo nižší výnos, ako keby ste investovali 100% majetku do akciového indexového fondu. Čiže práve tieto indexové fondy v druhom pilieri vám dávajú možnosť mať zainvestovaný váš majetok v akciách. Dlhodobo môžete v tom vďaka ním dosiahnuť najvyšší výnos. Ten indexový fond si nemusíte predstavovať alebo akcie ako niečo abstraktné. Keď sa pozriete na to, kam smeruje vaša možno denná spotreba alebo kde reálne míňate peniaze, aj tak gro výplaty bežného človeka smeruje na účty firiem, ktoré vďaka akciám alebo vďaka indexovému fondu môžeme spoluvlastniť. Čiže či už kupujeme potraviny, lieky, elektroniku, oblečenie, auto, akúkoľvek skoro nejaký tovar spotreby, tak kupujeme si od nejakej spoločnosti, väčšinou sú nejaké veľké nadnárodné firmy, ktoré tie produkty a služby vyrábajú, či už je to nejaký Microsoft, Facebook, Google, alebo nejaký nemecký E.ON, Daimler, Volkswagen, čokoľvek. A investovaním do takéhoto fondu máme možnosť participovať na ziskoch týchto firiem, ktoré aj tak dotujeme našou spotrebou. A dlhodobo investovaním do akcií, na nejakom naozaj dlhodobejšom horizonte, keď sa bavíme o nejakých 30-40 rokoch, alebo pokiaľ máme nejaké kvalitnejšie, dlhodobejšie dáta, tak tie akciové trhy ako celok dokážu dlhodobo zarábať nejakých cirka 9 až 10% ročne. Čiže to je presne cieľom takéhoto investovania. Jednoducho podieľať sa na nejakom raste svetového hospodárstva, na raste ziskov a vyťažiť ako keby maximum z toho, čo dneska aj v druhom pilieri je dostupné. Dobre, prejdeme teda na ďalší slajdík. Keď tu vidíte teraz na tomto slajde logo Ekonomickej fakulty Univerzity Mateja Bela, dôvod je taký, že túto prezentáciu nejako už dlhodobejšie používame na také školenia, ktoré robíme už posledné 2 roky. Vo viacerých firmách sme už robili tieto prezentácie. Kde vidíte toto logo, tak to znamená, že tie predpoklady, odhady, kalkulácie boli vypracované ľuďmi z Ekonomickej fakulty Univerzity Mateja Bela,
konkrétne ich výskumným a inovačným centrom. Na Slovensku nenájdete lepších odborníkov na druhý, tretí pilier, ako sú práve ľudia z ekonomickej fakulty UMB. Čiže my sme si nechali namodelovať nejaké scenáre, pripraviť nejaké odporúčania, nejaké nezávislé porovnanie druhého piliera. Čiže na niektorých slajdoch to máte takto spomenuté. Čiže keď sa pozrieme znovu, vidíte tu nejaký ideálny prípad človeka, ktorý by vstúpil do druhého piliera v 25 rokoch a využíval by ho dlhodobo, čiže až do nejakého odchodu na dôchodok do 65-ky. Je úplne bezpredmetné, že teraz nedávno, vlastne v minulom roku, bol ten dôchodkový vek zastropovaný na úrovni 64 rokov. Aj tak si nemyslím, že by to vydržalo. Skôr alebo neskôr sa budeme musieť pozrieť realite do očí a nemyslím si, že ten dôchodkový strop môže vydržať do budúcnosti. Dvojnásobne nie pri tej demografii, ktorú máme na Slovensku. A pokiaľ by sme išli na dôchodok naozaj v 64 a dožívame sa možno v budúcnosti 85-90 rokov v priemere, tak by sme boli najmladší dôchodcovia v Európe a nemyslím si, že na to sa reálne nájdu peniaze. Kľúčové je to, že predstavte si jednoducho nejaký 40-ročný časový horizont nejakého sporiteľa, mladého človeka, ktorý 40 rokov v druhom pilieri môže investovať a vyťažiť z neho teda nejaké maximum, lebo čím dlhšie v tom druhom pilieri sme, tým väčší efekt pre nás má. A to číslo, ktoré vidíte na spodu, tie príspevky, to je tá suma, ktorú som spomínal, čiže na tých povinných odvodoch zo mzdy, čo berieme teda cirka tých 6% od roku 2024, že bude smerovať do druhého piliera, možno dokonca budú v budúcnosti ešte zvýšené, kedy si to bolo 9%, teraz to je 6%. Myslím si, že ten podiel pre druhý pilier bude ešte stúpať v budúcnosti, ale to nechajme sa pozitívne prekvapiť, budeme všetci radi. Tak na príspevkoch by tam takýto sporiteľ odvedol okolo 45 000 eur s priemernou mzdou, ktorú zarábal celý život. A vidíte pomerne veľký rozdiel v tej sume, ktorú môže mať nasporenú. Čiže pokiaľ by tento človek bol celú dobu v dlhopisovom garantovanom fonde, išiel by do dôchodku s nejakou nasporenou sumou okolo 67 000 eur, čo síce vyzerá ako pekné číslo, ale keď z toho chcete čerpať dôchodok na nejakých povedzme 15 až 20 rokov, tak to nie je úplne dostačujúca suma. A dôvod je teda ten, že ako som spomínal, aj keď sa pozriete na historické výsledky indexových fondov, dlhopisových garantovaných fondov, tak väčšina z nich sa pohybuje niekde na úrovni okolo miery inflácie. Viaceré DSS-ky nedokážu za posledných 15 rokov nedokázali ani poraziť mieru inflácie, čiže reálne by ste tam nezarobili nič. Čiže nominálne to číslo vyzerá vysoké, ale v skutočnosti tá kupná sila tých 66 000 eur bude tak na úrovni toho, čo ste tam v skutočnosti odviedli. Vidím tu, že niekomu vypadáva signál na našej strane, vyzerá byť silný, takže vás poprosím asi len refreshnúť okno. A to bude asi problém niekde inde. Dobre, môžeme pokračovať, čiže pokiaľ by ste boli v akciovom fonde, akciový fond už nejakú časť peňazí investuje, ako je zrejme z názvu, aj do akcií, tak tam môžeme počítať dlhodobo možno s nejakým mierne vyšším výnosom, aj keď stále je to relatívne málo a tie akciové fondy v skutočnosti sú skôr zmiešané fondy, lebo tá akciová zložka tam tvorí pomerne malú váhu, možno voči tomu, čo by ste predpokladali. Ale napriek tomu dlhodobo by ste mohli očakávať, že akciový fond vám zarobí niekde okolo 5-6% ročne. Záleží od toho, ako budú tie fondy spravované. A dneska by som skôr počítal okolo tých 5%. Uvidíme, aká bude realita. Pre indexové fondy na Slovensku v druhom pilieri boli zavedené v apríli 2012, čiže majú ešte pomerne krátku históriu. Z toho sa samozrejme nedá nič nejako akože usudzovať, vychádzať. Ale tie indexové fondy v druhom pilieri, keď sa pozrieme, ako sú nastavené, čiže ako investujete, sledujú nejaký index, ktorý funguje dlhšie ako od roku 2012 v druhom pilieri. A dlhodobo od tých indexových fondoch po poplatkoch DSS-iek môžete očakávať okolo 7-8% ročne. A nejaké priemerné ročné zhodnotenie. Samozrejme, tá hodnota môže kolísať. Môžete tam mať niektorý rok viacej, môžete tam mať niektorý rok menej. A bavíme sa o nejakom dlhodobom priemere. A ono možno ten rozdiel medzi akciovým a indexovým fondom, tie 2% ročne alebo 2,5% ročne sa nezdá nejako akože extra veľa, ale keď sa pozriete na tú krivku, tak ten efekt zloženého úročenia, že každým ďalším rokom sa vám zhodnocujú nielen tie vklady, ale aj tie dosiahnuté výnosy, tak to spraví obrovský rozdiel v tej našetrenej sume, čiže v tom majetku, ktorý budete mať, keď pôjdete na dôchodok. Rozdiel medzi indexovým fondom a dlhopisovým garantovaným máte v čistom okolo 120 000 eur, akože v tej dosiahnutej hodnote.
to keď si prerátate na 40-ročný investičný horizont takéhoto človeka modelového, tak to je vlastne strata 3000 eur ročne na nejakom akože ušlom výnose zhodnotení, ktoré ten človek nezarobil, len preto, že tie peniaze mal v dlhopisovom garantovanom fonde. Čo ešte potrebné povedať je, že mnoho Slovákov na Slovensku nie je akože v tých dlhopisoch zainvestovaných úplne dobrovoľne. Dôvod je, že vláda, našťastie bývala, už teraz nie, ale v roku 2013 boli vlastne sporitelia na silu presunutí z nejakých dynamických rastových akciových fondov do dlhopisového garantovaného fondu. Každý, kto vtedy neposlal nejakú návratku do sociálnej poisťovne podpísanú, že naďalej chce investovať v tých dynamických stratégiách, bol prehodený do tých dlhopisov, do tohto garantovaného fondu. A žiaľ, problém je aj nejaký nezáujem sporiteľov. Mnoho ľudí to odvtedy nezmenilo. Čiže tak, ako ich tam vláda v 2013 prehodila, tak jednoducho odvtedy tam zostali. A nejako sa to rozloženie úspor moc nemení. Dneska 3/4 majetku z tých 9 miliard, ktoré sú v druhom pilieri, je v dlhopisovom garantovanom fonde, kde jednoducho nezarábajú skoro nič. A v tých indexových fondoch je to iba niečo cez 10%. Čiže zatiaľ, čo pred rokom 2013 nejaké 2/3 sporiteľov investovalo do akcií alebo do nejakých iných dynamických fondov, po roku 2013 sa to pomerne dramaticky zmenilo a jednoducho, pokiaľ nenastane nejaká zmena a ľudia si to nenastavia správne alebo nepríde nejaké nariadenie znovu zhora, že jednoducho treba zosúľadiť tú investičnú stratégiu s tým investičným horizontom, tak mnoho ľudí bude sklamaných, pokiaľ jednoducho ten pilier nechajú tak, ako je v súčasnosti. Z akého dôvodu to vláda zmenila? Tu vidím otázku. Povedal by som, že z hlúpeho dôvodu. To je jedno, ako to odôvodnili. Akože štát by nemal zasahovať do toho, čo tí sporitelia si reálne vybrali. Čiže keď niekto mal zvolený akciový fond a rozhodol sa preto, že jednoducho dlhodobo akcie zarábajú najviac, bola tam nejaká, na začiatku ešte prebiehala pomerne veľká osveta, ľudia sa o ten druhý pilier zaujímali a mali ho nastavenie relatívne dobre a správne. A dôvod bol jednoducho taký, že boli nejaké poklesy na akciových trhoch a vláda samozrejme to využila v rámci nejakého populizmu, nejakých opatrení, povedala, že ide chrániť sporiteľov pred tým, aby sa znehodnotili ich úspory v druhom pilieri a hromadne ich presunula do toho dlhopisového garantovaného fondu. Reálne, pokiaľ si to tí ľudia nezmenili, tak prišli o pomerne veľa peňazí na nejakom ušlom výnose. Takže to je úplná škoda, že vôbec niečomu takému to došlo. Treba ale povedať tú druhú stranu, že každý, kto sa to, o to trošku zaujímal, mohol si to zmeniť. Všetkým nám chodia výpisy z DSS-iek raz ročne zo zákona povinne, či už mailom alebo na papieri. Všetci vidíme, aký máme stav dôchodkového účtu a kde si investujeme. Čiže treba sa aj pozrieť na to tak, že my ako sporitelia sme do veľkej miery zodpovední, kde a ako investujeme. A síce vláda spravila nešťastný ťah, presunula ľudí tam, kde nemala, ale aj my by sme sa o to mali trošku zaujímať a presunúť si to tak, ako to, tak ako by to malo byť rozumne nejako nastavené. A poďme teda ďalej na nejaký druhý pomerne veľký benefit a druhého dôchodkového piliera. A tým je konkrétne dediteľnosť. Čiže všetky peniaze, ktoré si šetríte v rámci druhého piliera, čiže počas celej tej sporiacej fázy, až kým odchádzate na dôchodok, jednak je to oddelené od majetku štátu, štát na to nemá dosah. Videl som tú otázku ohľadom znárodnenia, tomu sa budeme venovať na konci v rámci otázok a odpovedí. Ale jednoducho tie peniaze v tom druhom pilieri na tom vašom osobnom dôchodkovom účte sú skutočne váš majetok a pokiaľ by sa reálne stalo, že sa nedožijete dôchodku a nebudete ho čerpať, tak tie peniaze zdedí vaši najbližší, vaša rodina. Je to jednoducho dediteľný majetok. Kdežto pokiaľ v druhom pilieri nie ste a všetky tie peniaze, ktoré každý mesiac vám odchádzajú zo mzdy, čiže tých 18%, ktoré ide na starobné poistenie, končí v sociálnej poisťovni, tak pokiaľ sa dôchodku nedožijete, tak nikto tie peniaze nezdedí, lebo jednoducho nie je čo. Tie peniaze boli vyplatené súčasnej generácii dôchodcov a jednoducho sú fuč, vyparili sa. Čiže napravo vidíte zároveň aj tabuľku. Znovu sú to čísla, ktoré poznáte aj z predchádzajúceho slajdu. Tá finálna hodnota tesne pred odchodom na dôchodok, tých 185 tisíc v indexovom fonde. Máme to tu aj po nejakých 5 rokoch alebo 10 rokoch odstupňované naspäť, čiže už okolo 40-50 pravdepodobne v tom druhom pilieri budete mať nasporených reálne niekoľko desiatok tisíc, možno aj viacej, záleží od toho, ako máte mzdu a koľko to sa tam reálne akože odvádza peňazí. A pokiaľ by sa vám niečo stalo, tak toto sú peniaze, ktoré môže zdediť vaša manželka, deti, kdokoľvek príbuzný. Čiže naozaj to nie je nejaká malá suma. A keď sa pozriete na ten druhý pilier,
kombinácii tých dvoch faktorov, že jednak ten váš dôchodok môže byť o nejakých 60 až 70% vyšší, pokiaľ budete investovať dlhodobo a využijete naozaj ten potenciál indexových fondov. V najhoršom scenári, pokiaľ by ste aj boli v tých dlhopisových garantovaných fondoch, tak ten dôchodok bude podobne taký, ako keby ste v druhom pilieri neboli. Ale aspoň to máte na svojom osobnom dôchodkovom účte a bolo by to dediteľné. Čiže na ten druhý pilier sa môžete pozerať aj ako na nejakú formu životnej poistky, ktorá vás reálne nič nestojí. Čiže bola by to úplne škoda nevyužiť. Sú to naozaj peniaze zadarmo. Každý, kto nie je v druhom pilieri a má možnosť do neho vstúpiť, ešte si vysvetlíme, ako by to určite mal spraviť. Jednoducho neexistuje tam nejaký scenár, kedy by človek ako na tom trátil reálne. A môžeme zodpovedať tú otázku, ako si to pýtal, že čo keď by bol druhý pilier znárodnený. Tohto by som sa už dneska reálne až tak veľmi neobával. A tým, že druhý pilier prežil síce pomerne trnistú cestu, ale už funguje nejakých 15 rokov, najľahšie bolo znárodniť alebo vyrabovať ho, zrušiť, ukradnúť, akokoľvek to nazveme. Znárodnenie možno ešte slušný celkom výraz. Tak myslím si, že už by sa to stalo pomerne dávno, alebo boli na to lepšie príležitosti. Dneska, keď 1,5 milióna ľudí v produktívnom veku si tam sporí na dôchodok, je tam 9 miliard úspor, áno, môže to byť lákadlo pre politikov, mohli by to využiť, možno by postavili diaľnicu do Košíc konečne, a na nejaké projekty, na čokoľvek, tak priemerný sporiteľ v tom druhom pilieri má hodnotu toho svojho osobného účtu okolo 6000 eur a myslím si, že už by bolo reálne nepriechodné, že by nejaká strana politická, ktorá chce, aby bola zvolená, alebo teda voliči ju volia, a ukradla takýto veľký majetok. Myslím si, že by sme to brali pomerne ako osobne a týmto politikom by sme to spočítali, alebo že by to žiadny normálny populista reálne nespravil takýto ťah, že by na ten druhý pilier narážal. A skôr vidíme akože opačný trend, ono už aj ku koncu volebného obdobia ešte predchádzajúcej vlády, ktorá na druhý pilier viacnásobne útočila, otvárala ho, vyhaňala sporiteľov, mnohé tie opatrenia druhému pilieru uškodili. A tak ku koncu už bol jednoducho nastavený ten scenár, že postupne tie odvody do druhého piliera rástli. Čiže ono aj pre politikov je jednoduchšie, aby akože Slováci boli zabezpečení, mali ten dôchodok dostatočný a z prvého a z druhého piliera, lebo všetci vieme, aká demografia je a celkovo je väčší problém mať 1,5 milióna alebo 2 milióny dôchodcov, ktorí majú od štátu jednoducho 300-330 eur na dnešné peniaze. A to je pomerne väčší problém ako to nechať žiť tie DSS-ky, nechať ich, nech spravujú ten majetok a možno je jednoduchšie preklenúť tých pár rokov, kedy tie peniaze z druhého piliera, ktoré tam smerujú tým, že všetko nekončí v pokladnici štátu, a nejako jednoducho to obdobie preklenúť, ale tá ďalšia generácia alebo ďalšie neskoršie generácie budú už zabezpečené a vlastne ako keby na základe to nejakého zásluhového modelu. Čiže keď si všetci budeme odkladať šetriť do druhého piliera nejakú časť našej mzdy, ten dôchodok môže byť vyšší a zároveň to v budúcnosti aj odľahčí tie verejné financie. Čiže myslím si, že keď to reálne priznali, najmä tomu nazvime ich lavičiari, tak teraz sa vláda zmenila, skôr to vyzerá, že budú nejaké ďalšie podporné opatrenia v prospech druhého piliera, či už to možno bude nejaký rast odvodov alebo zníženie poplatkov pre indexové fondy. Takže nechajme sa prekvapiť, to ešte uvidíme. Ešte možno k tej dediteľnosti. Čiže ako som povedal, počas celej tej sporiacej fázy až do dôchodku je to váš majetok. Dokonca si môžete zvoliť aj oprávnenú osobu, prípadne viacero oprávnených osôb. A toto je osoba, ktorá tie vaše peniaze v druhom pilieri môže zdediť ešte pred ukončením dedického konania, ktoré sa reálne môže tiahnuť niekoľko mesiacov na Slovensku úplne v poriadku. A akože takto žiaľ dlho to trvá. Čiže už na základe nejakého úmrtného listu tá suma by bola vyplatená oprávneným osobám. A ako sporiteľia si tú oprávnenú osobu môžeme kedykoľvek zmeniť, nastaviť, čiže a ja napríklad sa nalogujem cez mobilnú apku alebo cez online prostredie mojej DSS-ky a stanovím si povedzme manželku a dve deti, alebo iba dve deti, a po 50%, že jednoducho môžu zdediť tie peniaze, čiže môžem ten pomer kedykoľvek zmeniť. A naozaj ja sa na to pozerám ako formu proste nejakého poistenia. Celkovo poistky moc nemám rád, skôr sa snažím vybudovať možno nejaký majetok alebo mať nastavené tú finančnú situáciu tak, aby možno blízke alebo rodina boli zabezpečené pri nejakom neúplne šťastnom vývoji môjho života. A, OK, viem, že sa mi tu manželka smeje na čete. Aj ona je tam samozrejme zahrnutá, čiže nevidieť by som ju. Čiže
jednoducho tie peniaze môže niekto zdediť, bola by škoda nechať ich úplne prepadnúť. A oprávnenú osobu si teda môžete zmeniť a dokonca aj keď poberáte dôchodok a máte nastavené vlastne nejaké doživotnú rentu, ono to funguje tak, tej výplatnej fáze by sme sa možno venovali neskôr v nejakom, možno spravíme nejaký druhý diel tohto webináru, by sme si vysvetlili nejaké technikality alebo ako to funguje s čerpaním alebo ako si ten dôchodok môžete lepšie vypočítať, namodelovať. Tak vlastne, aj keby už dostávate nejakú anuitnú, čiže za tú sumu, ktorú ste mali našetrenú v druhom pilieri, si kúpite nejaký doživotný dôchodok, tak vlastne prvých 7 rokov existuje taká garancia, že tie peniaze, ktoré by neboli vyčerpané počas prvých 7 rokov, by aj tak mohol vlastne niekto zdediť. Akože nebude to samozrejme až taká veľká suma, ale stále je to akože plus, je to benefit, je to fajn. Čo je ale najzaujímavejšie pri dnes nastavených pravidlách pri druhom pilieri, tak pokiaľ vám vyjde dôchodok z prvého dôchodkového piliera, čiže zo sociálnej poisťovne, aspoň na úrovni toho priemerného, čiže v budúcnosti nejakých povedzme 350-400 eur, čo pre ľudí s nejakou nadpriemernou mzdou si myslím je úplne reálne, tak tie peniaze, ktoré máte našetrené v druhom dôchodkovom pilieri, si môžete vybrať jednorazovo. Jednoducho nemusíte si za ne kupovať nejakú doživotnú rentu, môžete si ich vybrať povedzme celých 100-200 tisíc eur, ktoré tam budete mať našetrené. Tým pádom samozrejme sú dediteľné do nekonečna, až kým ich nevyčerpáte. A môžete ich nejako rozumne investovať, môžete mať nejaké výplatné portfólio, môžete ich čerpať jednoducho podľa ľubovole. Môžete si kúpiť byt na prenájom a akože dofinancovať dôchodok takto. Čiže tých možností je tam potom viacero. A samozrejme, toto by bol ten najlepší scenár. Pokiaľ by vám vyšiel ten priemerný dôchodok z prvého piliera, ktorý samozrejme bude krátený, lebo nie všetky odvody ste smerovali tam, a by vám vyšlo povedzme 300 eur, v budúcnosti bude priemer na úrovni 350 eur, tak si môžete za tú časť tých peňazí, ktoré tam máte, povedzme z tých 180 tisíc, miniete 40 tisíc na to, že si kúpite doživotnú anuitu vo výške 50 eur, aby ste vlastne v kombinácii mali aspoň 350 eur ako keby dôchodok a zvyšné peniaze si môžete vybrať jednorazovo. Čiže to je obrovský benefit druhého piliera a naozaj veľká škoda ho nevyužiť. Poďme teda ďalej. Mnoho ľudí sa nás pýta, alebo aj taká dosť častá otázka bola, že či je dneska vhodný čas na prestup do indexového fondu. Lebo ako som povedal, cirka 75% sporiteľov, čiže skoro milión ľudí si sporí na dôchodok nesprávne v tých dlhopisových garantovaných fondoch. A jednoducho, že kedy je ten čas preklopiť to. Ja by som povedal, že ten čas bol hodný stále. A hlavne, keď sa zohľadom na to, že priemerný vek sporiteľa v druhom pilieri je okolo 40 rokov. Pokiaľ aj na dôchodok pôjdeme v 64, tak stále nám zostáva investičný horizont nejakých 24 rokov. Pre mnoho ľudí je to pravdepodobne ešte viacej. A pri takomto horizonte je úplne zbytočné investovať, a hlavne keď nemôžete tie peniaze vybrať skorej, je to viazané až do dôchodku, je úplne zbytočné mať dlhopisový garantovaný fond, tam toho ako naozaj nezarobíte nič, budete mať minimálny efekt. Čiže naozaj väčšina sporiteľov v druhom pilieri by mala mať tie peniaze zainvestované v indexovom fonde. Žiaľ, dneska je to presne naopak, ako vidíte vlastne na tých číslach. V indexovom fonde je iba 11% majetku. Ten nedávny vývoj akciových trhov, čiže za posledný mesiac asi každý, kto sleduje médiá, nejakú paniku ohľadom koronavírusu a podobne, samozrejme vymazal aj nejakú veľkú časť ziskov v akciách, čiže samozrejme aj v indexovom fonde, alebo v akciovom fonde, alebo akomkoľvek fonde v druhom pilieri. Jednoducho akcie klesli za 3 týždne nejakých 30%. A čo je pomerne zaujímavé z toho pohľadu, že pokiaľ ste to doteraz ignorovali a mali ste tie peniaze v dlhopisových fondoch, tak keď sa pozriete na celkový ročný výnos kumulatívny za 5 rokov, tak v dlhopisovom fonde ste zarobili 2%, čiže reálne 0,0 nič. Indexové fondy až donedávna za tých posledných 5 rokov by mali priemerný výnos okolo 8%. Len ten nedávny masívny pokles akciových trhov veľkú časť tých ziskov vymazal. Čiže za 5 rokov by ste boli ako keby tiež na nule. Čo je síce nešťastné z takého krátkodobého pohľadu, na druhej strane to dáva pomerne veľkú príležitosť pre tých oneskorencov, ktorí jednoducho zameškali to preklopenie do týchto indexových fondov. Môžu veľmi komfortne dneska sa presunúť. Väčšinou sa stačí nalogovať v rámci tej vašej DSS-ky do toho klientského rozhrania a zmeníte si ten pomer, kde máte tie peniaze, čiže môžete si presunúť ten váš majetok z dlhopisového garantovaného fondu do indexového a máte to ako keby za rovnakú cenu ako spred 5 rokov. Čiže je to taký návrat v čase, taká druhá príležitosť pre tých ľudí, ktorí to predtým možno ignorovali. A samozrejme pre tých sporiteľov, ktorí už v indexovom fonde si šetria, takýto pokles
je akože relatívne normálny. Pri nejakom 20-30 ročnom investičnom horizonte pravdepodobne zažijeme ešte niekoľko poklesov, recesií. Je to štandardný trhový vývoj, nie je to nejaký dôvod na obavy. Skôr je to pomerne veľká príležitosť v tom, že do druhého piliera nám smeruje mesačne 5% našej hrubej mzdy, čiže nejaký pokles akciových trhov je skôr pozitívny pre tých sporiteľov, ktorí do dôchodku majú ďaleko. Jednoducho za tie isté peniaze, ktoré tam posielate každý mesiac, nakupujete lacnejšie akcie veľkých ziskových spoločností z celého sveta. Tie akciové trhy sa znovu zotavia, tak ako sa vždy zotavili, či už to bude trvať pol roka, rok, alebo možno aj dlhšie, samozrejme nikto nevie. Ale všetci vieme, že o 20, 30, 40 rokov tie akciové trhy budú podstatne vyššie, násobne vyššie, ako sú dneska. Čiže aj pre mnohých sporiteľov by bolo akože dobrou správou, keby aj akciové trhy chvíľku pokračovali v nejakom poklese alebo nejako prudko nerastli, lebo presne počas tej sporiacej fázy, keď ešte tam plynú vaše peniaze, investujete, tak by bolo vo váš prospech, keby že tie trhy klesajú. Vidím tu ešte otázku, že či je dneska vhodný čas presunúť financie z akciových fondov do indexových. Z akciových platí to isté, čiže určite by som presúval. Akciové fondy neklesali tak výrazne za ten posledný mesiac, čiže indexové fondy klesli o nejakých 30%, lebo celý majetok majú zainvestované v akciách, čiže samozrejme zarábajú viacej, ale môžu dočasne aj viacej klesať. Akciové fondy majú v akciách cirka polovicu majetku, čiže pre mnohých ten pokles bol polovičný. A samozrejme, tým pádom je to dobrá príležitosť na presun do toho 100% akciového fondu, čo znamená teda indexový fond v rámci druhého piliera. A vidím tu ešte nejakú otázku, že nejakí starší ľudia by nemali byť v indexovom fonde kvôli nejakému výkyvu hodnoty. Čiastočne súhlasím, len ono v druhom pilieri funguje taký automatický mechanizmus, že vy posledných 10 rokov pred odchodom na dôchodok ste automaticky presúvaní do dlhopisového garantovaného fondu. Čiže dneska 52-ročný človek bude mať 10% vlastne v dlhopisovom garantovanom fonde. Zvyšok majetku stále môže investovať do nejakého zmiešaného akciového alebo indexového fondu. A postupne sa to preklápa tak, aby tesne pred odchodom na dôchodok v tých akciách alebo nejakých takýchto rizikovejších aktívach nebolo zainvestované dokopy nič. Čiže pri odchode na dôchodok 100% majetku bude zainvestované v dlhopisovom garantovanom fonde. Čiže naozaj sporiteľom pred odchodom na dôchodok by to nejako nezasiahlo výrazne. A pozrieme sa na tú praktickú časť. Čiže ako investovať, alebo teda ako si vybrať možno nejakú vhodnú DSS-ku, čiže dôchodkovú správcovskú spoločnosť, tú firmu, ktorá vám reálne spravuje peniaze a v akom fonde si môžete investovať. V prvom rade, keď sa aj pozriete na tú tabuľku, na to porovnanie, tak zamerali sme sa čiste na indexové fondy. Ako myslíme si, že naozaj je zbytočné pre sporiteľov, ktorí majú takto dlhý investičný horizont, nemôžu na tie peniaze siahať a jednoducho nie je pre nich nejaké riziko ten trhový vývoj. Ono v nejakom krátkodobom horizonte samozrejme akciové trhy sú rizikové, ale v dlhodobom horizonte rizikové akcie nemať. Čiže pre sporiteľov v druhom pilieri nie je nejaké akože najväčším problém tomu to, že bude kolísať hodnota toho investičného účtu, že v minulom roku by ste zarobili 30%, to reálne zarobili v druhom pilieri indexové fondy, tento rok ste dočasne v poklese, to vôbec nie je riziko. A riziko je práve v tom, že si na dôchodok nenašetríte dostatočnú sumu peňazí, že jednoducho na tom dôchodkovom účte nebudete mať vybudovaný dostatočný majetok, čiže ten trhový vývoj by vás ako keby nemal nejako moc zaujímať, pokiaľ naozaj investujete ešte dosť dlho. Samozrejme, viete si aj ako sporiteľ, nemusíte investovať 100% do indexového fondu, viete si to namiešať akokoľvek chcete, čiže môžete investovať aj do dvoch fondov, môžete si ten majetok rozložiť. Pokiaľ investujete do dvoch fondov, tak jeden z nich musí byť dlhopisový garantovaný a druhý môže byť akýkoľvek iný. Čiže môžete mať indexový ku dlhopisovému garantovanému, povedzme 60 na 40, 70 na 30. Viete si to riziko upraviť a zároveň si ho viete kedykoľvek aj veľmi komfortne zmeniť. Čiže nie je to o tom, že musíte ísť naplno do indexového fondu. Pokiaľ sa na to riziko necítite, môžete mať aj nejaké zmiešané portfólio. Zároveň tu vidím aj informáciu, to je určite dobre spomenúť. A pokiaľ by ste požiadali vašu DSS-ku, čiže tú správcovskú spoločnosť, dá sa spomaliť to preklápanie postupné, tak ako vlastne tých posledných 10 rokov pred odchodom na dôchodok sa ten dôchodkový účet skonzervatívňuje, po tých 10% sa to presúva do dlhopisového fondu. A tak môžete to spomaliť na polovicu, čiže na základe žiadosti by sa každý rok presúvalo len 5% a vo finále pred odchodom na dôchodok
by ste mohli mať stále 50% v indexovom fonde. Akože ja osobne by som pokojne využil aj tú alternatívu, že by som to neskonzervatívňoval, nechal by som si 100% indexový fond, keby to bolo možné. A pokiaľ by som v tých posledných rokoch zachytil nejaký takýto väčší trhový pokles, nič mi nebráni počkať s tým výberom rok, dva, možno tri. Jednoducho radšej by som odložil výber vlastne tých peňazí z toho druhého piliera. Nikto vás nenutí ich čerpať hneď ako dosiahnete dôchodkový vek. Môžete, ale nemusíte. Čiže ja by som radšej nechal naplno zhodnocovať tie prostriedky a možno by som si to ošetril to riziko tým, že by som jednoducho natiahol ten investičný horizont prípadne. Ale ako to je samozrejme na každom, tá možnosť úplne teraz nie je. Čiže keď sa pozrieme na to porovnanie tých DSS-iek, tak prvé kritérium bolo, že či tá správcovská spoločnosť vôbec ponúka indexový fond, či máte možnosť takto investovať. Z tých piatich hráčov, ktorí na Slovensku zostali, tak indexový fond ponúkajú vlastne štyria. Allianz vlastne ako jediná DSS-ka indexový fond neponúka, zlúčila ho do svojho akciového fondu. Čiže tá ho už nemá. Ten akciový fond, vidíte za to s to vlastne hviezdičkou, dlhodobo mierne zaostáva za výnosom porovnateľných vlastne indexových fondov. To je ten dôvod, prečo neodporúčame investovať v rámci akciových fondov. Určite indexové fondy sú dlhodobo lepšie. Tie 2%, ktoré by ste možno každý rok strácali v Allianz, by sa vám akože na nejakom 20-30 ročnom horizonte pomerne výrazne prejavili v tom, koľko by ste mali na konci peňazí celkovo zarobených. Čiže z tohto dôvodu ja by som ich nejako akože moc neodporúčal, alebo vy ako sporiteľ máte možnosť samozrejme DSS-ku aj zmeniť kedykoľvek bez poplatku. Pokiaľ meníte DSS-ku po roku, tak to reálne nič nestojí. Čiže pokiaľ sa vám nepáči, kde dneska ste, nie ste spokojní či už s výnosom alebo s nastavením, môžete to kedykoľvek zmeniť. A z tých ostatných DSS-iek, ktoré indexový fond ponúkajú, máme tu taký rebríček. V zásade by som ale povedal, že tie prvé tri, čiže AXA, čo skoro už Unika, lebo AXU kúpila vlastne rakúska spoločnosť alebo rakúska skupina Unika, čiže čo skoro dojde k zlúčeniu, akože zatiaľ to nie je nejaký dôvod na zmenu. Bežne sa tie DSS-ky zlučujú, kupujú, menia, či to je úplne v poriadku. Zatiaľ máte stále účet v AXE, aj vám výpisy chodia odtiaľ. Čiže AXA, VUBčka aj NNK, ich indexový globálny fond je nastavený prakticky rovnako. Ten rozdiel, kebyže sa pozrieme na za posledných 5 rokov, ako per annum ročné zhodnotenie, tak by tieto 3 DSS-ky mali prakticky identické zhodnotenie. Trošku väčší rozdiel je tam, keď sa pozrieme vlastne od roku 2012, čiže od začiatku. AXA trošičku dominuje, vyzerá to tak, že na začiatku mali možno nejak lepšie nastavený ten fond. Priznám sa, že nepodarilo sa mi zistiť, že prečo je nejaký veľký rozdiel, keď všetky 3 DSS-ky majú svoj indexový fond nastavený identicky. Čiže sledujú rovnaký index, je to konkrétne MSCI World, čiže máte, ako sme ukázali, vlastne nakúpené akcie spoločnosti z celého sveta. Malo by to mať aj rovnakú výkonnosť, čiže a z pohľadu toho indexového fondu tá prvá trojka to má nastavené dobre. Vidíte ale, že napríklad NN-ko prevádzkuje dva indexové fondy. Jeden je globálny, to je pozostatok toho, že NN-ko kúpilo koncom minulého roka Egon, ako DSS-ku, ktorá mala celkom malý podiel na slovenskom trhu a dlhodobo bola, alebo teraz zvažovala nejaký odchod, bola na predaj. Čiže oni si ponechali teraz dva indexové fondy, lebo Egon mal to zameranie nastavené globálne, čiže tak ako VUBčka alebo AXA. Čiže preto je to zhodnotenie na ročnej báze veľmi podobné. Ale zároveň NN ako DSS-ka, čo je bývalé ING, prevádzkuje aj indexový fond Euro. Tam ale vidíte, že na ročnej báze zaostáva pomerne výrazne, je to iba nejakých 2,5% ročne, kdežto tie globálne indexové fondy zarábali AXE VUBčku povedzme okolo 6%. Dôvod je taký, že ten indexový fond v NN-ku, ten eurový, má ako index nastavený tzv. Eurostox 50, čiže 50 najväčších firiem z Európy, čiže nejakých 50 európskych dinosaurov. A úplne to ignoruje nejaké menšie firmy alebo celý zvyšok sveta, čiže nemáte tam americké akcie, nemáte tam nejaké iné regióny. A to sa samozrejme prejavuje aj na nejakom dlhodobom zhodnotení. Ono, keď máte nejaký, povedzme, neviem, Volkswagen a podobné spoločnosti, akože áno, dokážu vám zarobiť, stále sú to akcie, ale nemyslím si, že rozumné dlhodobé investovanie by malo byť založené na výbere 50 firiem z jedného regiónu sveta a úplne ignorovať Spojené štáty alebo iné trhy. Ono sa im to aj pomerne vypomstilo, to vidíte na tom zhodnotení, že ten reálny výsledok ročný je okolo 2,5%. DSS Poštovej banky zároveň tiež nemá úplne
akože optimálne nastavený ten svoj druhý dôchodkový pilier. V minulosti investovali podobne ako NNK do európskych akcií, neskôr to zmenili, teraz už tiež ponúkajú nejaký globálny indexový fond. Len oni k tomu pristúpili trošku inak. Tá ich stratégia nie je úplne založená tak povedzme ako v prípade akcie alebo VUBčky, že jednoducho kopírujete trhový vývoj nejakého globálneho akciového indexu. Oni ten ich fond používa nejaké kritériá, na základe ktorých sú tam tie spoločnosti trošku vybrané, čiže používa nejaké faktory, na základe ktorých investuje, čiže nejaké spoločnosti s nižšou volatilitou a podobne. Jednoducho, akože to sú skôr technikality, ale dôležité pre vás je ten výsledok. Čiže vidíte, že reálne zaostávajú. Je to zároveň trošku drahšie riešenie, trošku vyššie poplatky, ale kľúčové je, že nedosahujú takú výkonnosť ako možno konkurencia. Čiže keby sa dneska rozhodujem, do ktorej DSS-ky alebo kde vstúpiť, určite by som si sa rozhodoval medzi Axou a VUBčkou. Zároveň sú to firmy, ktoré na Slovensku majú pomerne veľký trhový podiel, čiže je tam nejaký predpoklad, že nebudú kúpení konkurenciou a zároveň tomu biznisu sa aj venujú, investujú do neho, ponúkajú nejaký dobrý klientský prehľad v prípade VUBčky, napríklad mobilnú aplikáciu. Ja napríklad osobne som VUB Generali, alebo celkovo, keď sa pozrieme, tak možno za nás, za Finax, tak polka firmy je v Axe, polka vo VUB Generali. Z pohľadu výnosov naozaj tam nie je nejaký veľký rozdiel, keď sa pozrieme za posledné obdobie, čiže skôr je to niekde na nejakej úrovni osobnej preferencie. Zároveň tu vidíte aj porovnanie na základe klientského komfortu. Povedal by som ale, že to porovnanie bolo realizované už dávnejšie, v roku 2016, čiže niektoré DSS-ky odtedy mohli trošku zlepšiť tie svoje služby, mnohé to aj zlepšili, ale vtedy vlastne stránka manažer úspor vlastne porovnávala nejaké užívateľské prostredie, čo tie DSS-ky ponúkajú, či máte možnosť zmeniť si nastavenie, ako si šetríte, či je nejaká aplikácia, ako vidíte grafický vývoj hodnoty toho účtu, nejaká možnosť zasielať si výpisy. Jednoducho každej funkcionalite pridelili nejaký určitý počet bodov a na základe toho spravili rebríček. Ako hovorím, teraz to je už trošku lepšie, ale stále vidíte, že napríklad tá VUBčka, ak sa dneska stále sú určite z tých najlepších. Myslím si, že keby to porovnanie bolo aktualizované, tak dneska by najlepšie vychádzala VUB Generali. Aj skrze tomu jednoducho, že majú tú mobilnú aplikáciu, máte to veľmi komfortné a viem si pekne nastaviť nejaké pripomienky. Vidím tu ešte informáciu teda na čete, že Allianz, ten ich akciový fond, že má zainvestované 91% v akciách. Čiže áno, určite z tých akciových fondov Allianz je najlepší. Akože to bez debaty. Reálne oni sa snažia priblížiť tým indexovým fondom, ale nechápem potom tú logiku, že prečo svoj indexový fond zrušili. Mohli ho úplne nechať, mohli ho mať postavený podobne ako konkurencia a jednoducho určite by sa ocitli na možno vrchole toho rebríčka, aj cez tú kvalitu prostredia. Reálne je škoda, že ho zlúčili. A neviem, akože v súčasnosti by som si ten ich akciový fond nevybral. Je tam nejaký možno väčší priestor na nejaké aktívne riadenie zásahy, čo jednoducho dlhodobo moc nefunguje, žiaľ, tá aktívna správa. A reálne lepšie výsledky dosiahnete, keď budete investovať, povedzme, prostredníctvom obyčajne jednoducho nastaveného indexového fondu, ktorý zahŕňa naozaj celý svet, jednoducho, lacno, bez nejakých špekulácií, ako to robí možno Poštovka alebo Allianz niekde inde v tých aktívne riadených fondoch. Čiže akože nespravíte určite zlé, na 80-90% budete mať akože ten výsledok lepší možno ako väčšina sporiteľov v druhom pilieri, ktorý jednoducho s tým nespravia vôbec nič, ale keď je tu tá možnosť, nevidím dôvod, prečo si nevybrať možno mierne výnosnejší indexový fond, povedzme od VUBčky, Axia alebo NN Global, pokiaľ tam teda ste. Dobre, prejdeme teda ďalej, potom sa dostaneme k tým otázkam, vidím, že to tu na čete pomerne rastie. Dobre, čiže aké máte možnosti? V zásade, pokiaľ ešte v druhom pilieri nie ste a máte do 35 rokov, dneska je možné vstúpiť iba do 35 rokov veku, dúfajme, že sa to trošku zmení, otvorí a umožnia vstúpiť do druhého piliera aj ľuďom, ktorí majú viac ako 35 rokov, je to škoda, že to je takto prísne obmedzené. Ale jednoducho, pokiaľ v druhom pilieri nie ste, máte do 35 rokov, jediné, čo stačí spraviť je jednoducho vstúpiť, podpísať zmluvu s nejakou vybranou DSS-kou, čiže možno v dnešnom nastavení by som si teda vybral medzi to Axou VUBčkou alebo akú máte koľvek preferenciu. A môžete to spraviť osobne v nejakej DSS-ke, niektoré to umožňujú spraviť aj cez internet, prípadne vám to vieme zjednodušiť, môžete si to aj vyklikať cez náš web, máte tam vlastne stránku financie.sk,
je tam zavesený jednoduchý formulár, vyberiete si akúkoľvek DSS-ku chcete, aký fond a pošleme vám poštou tú zmluvnú dokumentáciu, čiže ušetrí vám to návštevu nejakej pobočky, samozrejme vás to nič nestojí, nie je to pre vás nejaký náklad, a to máte jednoduchšie ako keby ten proces vstupu alebo zmeny v rámci druhého piliera. Pokiaľ už v druhom pilieri ste, už si šetríte na dôchodok, ale ste možno v DSS-ke nejakej, z ktorej chcete odísť, zvažujete zmenu, či už je to preto, že napríklad neponúka nejaký indexový fond alebo chcete prestúpiť z nejakého iného dôvodu, tak je potrebné vyžiadať si najprv tzv. Akceptačný list. To je nejaké tlačivo, 1A4, ktorú vám vydajú na počkanie v sociálnej poisťovni. Malo by to byť v mieste trvalého bydliska, reálne ale vidíme, že vydávajú to sociálne poisťovne bez ohľadu na to, kde si preto prídete, čiže stačí navštíviť najbližšiu pobočku, poviete, že chcete akceptačný list. Pokiaľ meníte DSS-ku dlhšie ako 1 rok od poslednej zmeny, tak to máte zadarmo, inak by vás ten akceptačný list stal, myslím, 16 eur. A následne s tým akceptačným listom už stačí vám podpísať zmluvu vlastne v novej DSS-ke, na ktorej sa označí, že to je prestup do inej spoločnosti, k tomu sa ten akceptačný list priloží, pošle sa do novej DSS-ky a tá situácia, ten tá vlastne váš osobný dôchodkový účet sa presunie, čiže v tej starej DSS-ke sa tie vaše dôchodkové jednotky odpredajú, presunú sa peniaze do tej vašej novej správcovskej spoločnosti a tam budú zainvestované tak, ako chcete, čiže či už do nejakého indexového fondu alebo viacerých, alebo ste môžete akokoľvek upraviť a zmeniť. Čiže nie ste nejako limitovaní, kedykoľvek sa môžete rozhodnúť, môžete si tú spoločnosť vašu zmeniť. Určite by som to odporúčal, pokiaľ nie ste spokojní alebo jednoducho tá DSS-ka neponúka takú kvalitu služeb, akú by ste chceli, alebo nemá indexový fond. Znovu viete to spraviť aj cez náš web, čiže viete si to naklikať, že chcete robiť zmenu DSS-ky. Príde vám kompletná zmluva, balík so známkou, so označenou obálkou, len to podpíšete. Ten podpis nemusí byť ani úradne overený, hodíte to do schránky a tá zmena prebehne bez nejakého ďalšieho vášho zásahu. A vidím tú otázku, že či je v momentálnej situácii sa dá ísť pre akceptačný list. Neviem, ale myslím si, že sociálna poisťovňa nebude otvorená pre nejaké takéto návštevy. A aj keby bola, tak asi by som to odložil na nejaký rozumnejší čas, keď to riziko pohybu a na ulici nebude také vysoké. V každom prípade viete si zatiaľ naklikať tú zmenu alebo prípadne vstup do druhého piliera. To vtedy nemusíte navštevovať samozrejme nikoho a stačí vám to iba podpísať a hodiť do schránky. Čiže to je úplne bezproblémové. S tou zmenou by som možno počkal kvôli tej sociálnej poisťovni. Lebo tam si musíte dojsť reálne pre ten akceptačný list osobne. Nemôžete nikoho ani splnomocniť, nemôže to za vás vybaviť nikto iný. Žiaľ. Ani rodina. A vidím, potom je to ešte vlastne tretia možnosť. Čiže pokiaľ už dneska si šetríte na dôchodov v nejakej dobrej DSS-ke, ktorá má kvalitný indexový fond, má možnosť prihlásiť sa, spravovať ten účet online, naozaj tá kvalita služieb je zodpovedajúca 21. storočiu, tak stačí sa vám vlastne prihlásiť s vašimi prístupmi, čo je štandardne číslo zmluvy a nejaké heslo, ktoré ste si zvolili, prípadne si ho môžete nechať vygenerovať alebo zmeniť, pokiaľ si ho nepamätáte. A je potrebné pozrieť sa na ten váš účet, raz za čas to revidovať, minimálne raz ročne, keď vám chodia začiatkom roka výpisy, tak ako všetkým prišli. A vidíte, v akom fonde si sporíte na dôchodok, čiže či už ste v akciovom, dlhopisovom, zmiešanom, kdekoľvek inde. A len si to môžete prehodiť. Pokiaľ sa prihlásite, uvidíte, že máte 100% v dlhopisovom fonde, dáte tam nulu a dáte povedzme 100% na indexový fond. Tá DSS-ka vám to automaticky zmení a odpredá vlastne tie vaše, tú vašu investíciu, ktorú máte v dlhopisoch a presunie to do indexového fondu. Zároveň si môžete nastaviť, aby peniaze z ďalšej výplaty, ktoré tam chodia každý mesiac, tá časť vlastne vašich povinných odvodov smerovala povedzme do indexového fondu. Čiže je to veľmi jednoduché. Viete to samozrejme spraviť aj na pobočke, aj keď momentálne to asi nebude možné. Väčšina spoločnosti je zavretá a nefunguje. Vidím tu aj správu, že momentálne sociálna poisťovňa nevydáva akceptačné listy, niekto píše, ďakujem za informáciu, čiže asi ale nikto by v dnešnej dobe nešiel fyzicky do sociálnej poisťovne pre ten akceptačný list. Ale jednoducho máte viacero možností, hlavné je potrebné sa o to zaujímať. Dobre, čiže aby sme si to zhrnuli a už sa potom dostaneme reálne k otázkam, čiže prečo vôbec využívať ten druhý dôchodkový pilier? Ako dôvod je jednoduchý, proste pokiaľ si ten druhý pilier nenastavíte, nebudete sa to starať, tak v budúcnosti to si myslím veľmi trpko lutujete. Jednoducho už dneska vieme, že ten dôchodok od štátu bude klesať, priznal to aj štát samotný, akože z toho nie je nejakého úniku. Demografiu nezmeníme, dĺžku dožitia tiež nie.
a proste tých peňazí v systéme viac nebude. Čiže naozaj treba sa nejako zodpovedne začať zabezpečovať. Samozrejme, druhý pilier je len nejaká základná forma. To je proste niečo, čo by mal mať každý vyriešené, lebo sú to naozaj peniaze zadarmo. Nič to nestojí. Určite všetci by sme si mali šetriť a odkladať nejakú časť akože normálne im zarobených peňazí, nejako dlhodobo investovať, zhodnocovať tie prostriedky. Ale druhý pilier naozaj má dostupný každý. Pokiaľ niekto aj nemá možnosť odkladať si zo mzdy nejaké možno peniaze, že ten rozpočet je dosť napnutý, tak stále tých 5% hrubej mzdy môže smerovať do druhého piliera. Čiže to sú naozaj desiatky až stovky eur, čiže úplne škoda to nevyužiť. A ako sme sa teda bavili, ten dôchodok môže byť pri správnom nastavení druhého piliera podstatne rádovo vyšší, ako keby ste sa v druhom pilieri tejto schémy nezúčastnili. Čiže keď ste videli, že ten dôchodok od štátu môžeme počítať možno niekde na úrovni po 30 odpracovaných rokoch, tých 33% priemernej mzdy a spred dvoch rokov, tak vďaka nejakému indexovému fondu by to mohlo byť o cirka 60% viacej, čiže prečo nie? A veľký benefit je teda aj tá dediteľnosť tých úspor, čiže naozaj pokiaľ by došlo k najhoršiemu a dôchodku sa nedožijeme, tak aspoň tie peniaze niekto zdedí, určite lepšie ako to nechať prepadnúť štátu. A taký posledný benefit, ako dúfam, že sa to nikoho netýka, že nie je nikto v takej ťažkej situácii, ale pokiaľ by ste aj mali nejakú exekúciu, nejaké zrážky zo mzdy a podobne, tak na peniaze v druhom pilieri vám nikto siahnuť nemôže. Čiže exekútor k tomuto nemá prístup, čiže aj ľudia s exekúciami môžu si šetriť na dôchodok, možno počas najbližších rokov prejdú nejakým odložením, možno nejakým osobným bankrotom, ale jednoducho tých úspor v druhom pilieri sa to nedotkne. Čiže na Slovensku je skoro 1 000 000 exekúcií rozrobených, čiže pre mnoho ľudí je to akože reálny benefit, ale dúfajme, že pre nikoho z vás. Ale samozrejme, dobre vedieť. Dobre, ďakujem teda za pozornosť. Zmestili sme sa do nejakej hodinky 10. Pokúsim sa teraz prejsť na nejaké otázky, čiže pokojne píšte do chatu a skúsim ich tak nejak postupne zodpovedať. Vidím tu nejakú otázku, že pokiaľ ste živnostník a či môžete investovať v rámci druhého piliera. Áno, je to možné. Aj živnostníci, vlastne pokiaľ už platíte nejaké sociálne odvody, tak časť tých peňazí do druhého piliera smerovať môže. Čiže nevidím dôvod akože nevyužívať, nezúčastňovať sa v druhom pilieri. A vidím tú otázku na Allianz akciový fond, že momentálne klesol podobne ako indexové o 30%. Áno, v súčasnosti ten ich akciový fond je zainvestovaný do veľkej miery podobne ako indexové, že väčšina majetku je v akciách. Ja osobne by som radšej mal akože tú istotu toho nastavenia v tom, že sám by som si vybral indexový fond, kde viem, že veľmi blízko 100% majetku toho daného fondu je zainvestované v akciách a nenechal by som to na nejakú náhodu. Reálne ani nechcem, aby tá DSS-ka mala tú možnosť obmedziť alebo spravovať ten môj účet. Viem, že akcie dlhodobo zarobia najviac. Všetky svoje peniaze investujem do akcií, či už je to vo Finaxe alebo v druhom pilieri. Čiže ja by som si radšej vybral nejakú možno DSS-ku, ktorá ponúka čiste indexový fond. Ale akože na teraz to nie je také zlé rozhodnutie. Určite lepšie ako byť v nejakom zmiešanom alebo dlhopisovom fonde. Vidím tu, že otázku, že ako sú vyplacené dôchodky, či naraz alebo postupne. K tomuto pravdepodobne spravíme nejaký trošku detailnejší špecializovaný webinár, čiže ako je to s tou výplatnou fázou, alebo čo môžete počítať, že vám bude chodiť do sociálnej poisťovne, ako to namodelovať. Trošku som to aj načrtol, že vy si za tie nasporené peniaze v druhom pilieri môžete kúpiť nejakú tzv. Anuitu, čiže z tých peniazí, ktoré tam máte, si v nejakej životnej poisťovni kúpite nejaký doživotný dôchodok, nejakú rentu, penziu. Reálne to funguje tak, že tie životné poisťovne vám pošlú, alebo teda máte nejaký ponukový list a vy si môžete vybrať nejakú z možností toho výberu, čiže je to nejaký jednorazový výber, pokiaľ na to máte nárok, celej tej nasporenej sumy, alebo si povedzme kúpite nejakú doživotnú rentu bez ohľadu na to, či budete na dôchodku čerpať tie peniaze 15 alebo 20 rokov, vám povedzme bude chodiť, ja neviem, 200 eur z druhého piliera a ďalších 300-400 z prvého, že je viacero možností toho výberu tých peňazí alebo čerpania. Dobre, skúsim nejaké staršie otázky, lebo sa to trošku nakopili, ale pokojne píšte. A či sa dá akceptačný list požiadať elektronicky? Nedá, treba ísť osobne a do sociálnej poisťovne. A vidím tú otázku, či sa cez ten náš web cestefinancie.sk dá založiť druhý, tretí pilier. A žiaľ nie, to sa nedá. Ono, druhý dôchodkový pilier v tomto je jednoduchší, že tam
Alebo tretí pilier je forma nejakého benefitu, väčšinou vám na to prispieva zamestnávateľ. Je to nejaká schéma, ktorá v každej firme funguje trošku inak a funguje na inom princípe ako druhý pilier, ktorý len presmerováva časť tých vašich odvodov, ktoré tak či tak platíte. Tretí pilier je potrebné riešiť cez zamestnávateľa, čiže pozrieť si, ako to je nastavené, vybrať si nejakú DDS-ku, čiže doplnkovú správcovskú spoločnosť, ale nedá sa to nastaviť ani vstup, ani zmena cez ten náš portál. Vidím tú otázku, že či je pred krízou vhodné prestúpiť z indexových fondov do garantovaných a po kríze naspäť. Áno, je. Problém je ale samozrejme v tom, že toto sa vám nepodarí reálne načasovať. A nikto v skutočnosti nevie vopred odhadnúť ten trhový vývoj a už vôbec nie na nejakom horizonte 20, 30 alebo 40 rokov, keď si budete šetriť na dôchodoch. Čiže vy samozrejme máte ako sporiteľ možnosť, jednoducho sa nalogujete, zmeníte si ten pomer, kde máte tie peniaze zainvestované, čiže viete to spraviť, viete to aj časovať, ale určite to nerobte. Najhoršie reálne, čo sa vám môže stať, je, že vám to raz vyjde a budete si myslieť, že viete načasovať ten trhový vývoj, viete vyskočiť z tých akcií skôr než klesnú a potom ich nakúpiť. Keď sa vám to raz podarí, je to skôr otázka nejakého šťastia, ale dlhodobo toto nie je nejaká fungujúca stratégia, nedokážu to ani väčší profesionáli, nedokáže to reálne nikto, sú na to pomerne dobré dáta, čiže najlepšie, čo môžete spraviť je, pokiaľ máte do dôchodku viac ako 15-20 rokov, necháte peniaze zainvestované v akciách a nejako do toho nezasahovať. Ale samozrejme tú možnosť máte, môžete s tým nakladať, je to váš majetok. Vidím tú otázku, že máte 12 rokov do dôchodku, či to preklopiť na čiste indexový fond. Akože v dnešnom nastavení by som povedal, že áno. Zase netrúfam si úplne radiť každému. Tá situácia každého z nás je trošku iná. Tie osobné financie sú celkovo dosť osobné. Čiže ja osobne, kebyže mám 12 rokov do dôchodku, mám tam našetrené v druhom pilieri nejaký objem peňazí, tak dneska, keď akcie klesli o 30%, tak určite by som to využil tým, že by som si to preklopil na čiste ešte indexový fond alebo snažil by som sa mať v akciách čo najviac majetku. Lebo presne ako trhy dokážu rýchlo klesať, tak pomerne rýchlo sa dokážu aj zotaviť a rásť. A máte ešte veľmi veľkú mieru pravdepodobnosti, že počas najbližších niekoľkých rokov, či už to budú rok, 2, 3 alebo 5, tie trhy sa zotavia a ten dosiahnutý výnos tam môže byť veľmi pekný. Čiže ja osobne dneska by som videl pomerne veľkú príležitosť aj pre tých ľudí, ktorí ešte v druhom pilieri neinvestovali. Samozrejme, tí by mali vstúpiť a určite si nastaviť ten indexový fond. Ale pokiaľ niekto možno aj má kratšie do dôchodku, máte tie peniaze niekde inde, ja by som to preklopil na indexový fond, ale akože závisí celkovo od nejakého možno vášho nastavenia, od toho vzťahu k riziku. Čiže napríklad, ako by ste reagovali, kebyže idete do dôchodku a ten indexový fond je stále v poklese. Ja osobne by som chvíľku počkal a tie peniaze nečerpal a zároveň by som si spomalil ten režim toho preklapania na 5% ročne, ale znovu ako ťažko radiť nejako akože univerzálne pre každého. Pozrime nejaké ďalšie otázky. Vidím tú otázku, že či tie indexové fondy nemôžu mať rozdiel vo výkonnosti tým, že by nejaké peniaze nechávali nezainvestované alebo prípadne, že by boli investované v dlhopisoch. Toto našťastie nie. Čiže preto, keď si pozriete naozaj tú výkonnosť za povedzme posledný rok, 3 roky alebo 5 rokov, keď všetky tie indexové fondy fungujú viac menej rovnako, keď sa bavíme o primárne povedzme AXA a VUBčke, tak na desatinku je ten výnos rovnaký. Čiže obidve sledujú ten istý index, MSCI World. Nejaký drobný rozdiel môže byť spôsobený tým možno, že v akom dni reálne investujete peniaze, tak ako im tam plynú vlastne časť tých odvodov, tak je možno môže spraviť nejaký drobnúčky malý akože efekt toho, že keď sú tie peniaze zainvestované, ale to by už nemalo hrať nejakú veľkú úlohu. Ale samozrejme, indexové fondy v dlhopisoch peniaze nemajú zainvestované, čiže tam môžete mať istotu, že presne vždy máte skoro 100% majetku v akciách zainvestované. Vidím tu ešte otázku nejakému predchádzajúcemu slajdu, že či tie zobrazované výnosy sú očistené o infláciu. Nie sú, ale sú očistené o poplatky tých DSS-iek. Čiže keď sme tam zobrazovali na tom slajdíku, čo bol vlastne výpočet ľudí z ekonomickej fakulty UMB, tak tie očakávané výnosy tých 7 až 8% pre indexový fond, to už je po započítaní poplatkov, čiže za nejakú správu toho majetkového účtu a zároveň aj pomerne nešťastného poplatku, ktoré si DSS-ky účtujú, čo je 10% z dosiahnutého výnosu. Dúfajme, že sa to v budúcnosti zmení, alebo že aspoň v indexovom fonde si to nebudú účtovať, lebo je úplne hlúpo, aby na pasívne riadenom fonde, ktorý len nakupuje
nejaký balík globálnych akcií si brali 10% akože zo zhodnotenia z výnosu. A vidím tú otázku, že či nemáme nejakú informáciu o hodom kúpy AXA, teda keď ich prevzala Rakúska Unika, že či ostanú indexové fondy. Dúfajme, že áno. Akože samozrejme, ťažko povedať, nikto to reálne nevieme teraz vopred odhadnúť. Nemyslím si, že nový vlastník by mal nejaký veľký dôvod zasahovať do fungujúcej investičnej stratégie. AXA dlhodobo na Slovensku patrila akože k špičke aj v druhom, aj v treťom dôchodkovom pilieri, čiže myslím si, že nebudú kaziť niečo, čo nie je pokazené, teda aspoň dúfajme. Samozrejme, ako je potrebné to sledovať. Venujeme sa tomu aj v blogoch, robíme k tomu podcasty, webináre, čokoľvek, čiže pokiaľ by reálne došlo k nejakej zmene v druhému pilieru, či už by nejaká DSS-ka nebude aj znížila poplatky, čomu samozrejme neveríme, a všetky si určitú rovnaké poplatky na úrovni zákonného maxima viac menej, to platí aj pre tretí pilier, tak by ste sa to určite dočítali, treba sledovať aj tie výpisy, čiže treba byť aspoň trošičku aktívne aj v tom druhom pilieri. Tú otázku, že či investovať do globálneho indexového fondu je pri 16-ročnom horizonte. Ja osobne by som určite investoval akože do akcie aj pri 16-ročnom horizonte. Pokiaľ máte 16 rokov do dôchodku, tak to znamená, že v druhom pilieri už ste. Pokiaľ ste boli už aj teraz zainvestovaní, teda majetok máte v indexovom fonde, tak určite po takomto poklese je dobré zotrvať, akože nemeniť to, nepanikáriť a hlavne nevystupovať alebo nevyberať tie peniaze a nepremiesňovať to teraz do dlhopisového garantovaného fondu, kedy by ste si reálne potvrdili tú zatiaľ nejakú iba papierovú teoretickú stratu. Presunom do konzervatívnych fondov by ste ako keby zaknihovali. Čiže to by bol najhorší krok. A pokiaľ ste v indexoch, treba vydržať chvíľku, treba počkať, kým sa to zotaví. Takýto vývoj na trhoch je relatívne bežný. Poklesy sa opakujú každých pár rokov. A väčšinou sa to zotaví relatívne rýchlo do nejakého 1 až 3 rokov. Dokonca aj tie veľké poklesy, a keď akciové trhy vymazali 50% hodnoty cirka v rokoch 2000 až 2002 alebo 2007-2009, relatívne rýchlo tie indexy to zotavili, čiže treba určite ako keby vydržať a nepresúvať to teraz niekde inde. Mám tú otázku ešte, že k dedeniu dôchodok, že či tie peniaze dostane niekto na účet v banke. A pokiaľ sa bavíme o tom scenári, že nedožijete sa dôchodku a tie peniaze vlastne budú vyplácané v rámci nejakého toho, že máte stanovenú oprávnenú osobu alebo v rámci dedického konania, tak áno, tie peniaze budú vyplácané v hotovosti. Čiže nie je to určené na nejaký druhý pilier alebo na nejaké dôchodkové zabezpečenie tých pozostalých alebo tých oprávnených osôb. Čiže naozaj to je veľký benefit, že dostanete peniaze niekto cash. Tú otázku k nejakému načasovaniu, konkrétne v NN-ku. Niekto nám tu píše, že mal v akciovom fonde nejaký obnos peňazí a ku koncu marca samozrejme to kleslo, lebo jednoducho akciové trhy klesli pomerne výrazne, akciové tým pádom tiež. A vidím tu, že ďalší krok bol teda, že toto pán to presunul do dlhopisového fondu, aby ešte viac nestratil, či to bol dobrý krok. Ja osobne si myslím, že to nebol dobrý krok, akože budúcnosť ukáže, ale väčšinou reagovať na poklesy akciového trhu tým, že tie peniaze vyberiete, keď už sa ten pokles stal, a hlavne taký veľký a rýchly, ako bol teraz, keď tie akcie naozaj za 3 týždne klesli o 30%, to najhoršie, čo môžete spraviť, je presne vtedy tie akcie vypredať a čakať na nejaké upokojenie situácie. Samozrejme, nikto nevie, či tie akcie budú ďalej klesať, alebo už sme videli dno. V každom prípade určite sme bližšie k dnu, ako k nejakému, akože keď sa pozrieme na ten dôchodkový účet do 5, 10, 20 rokov, alebo nebude aj neskôr, tak akciové trhy budú násobne vyššie ako dnes. A to, či teraz už sme na dne, alebo ešte možno uchránite nejaký drobný pokles, ťažko povedať. Ja si nemyslím, že by bolo dobré s tým druhým pilierom špekulovať. Toto sú naozaj peniaze, ktoré môžu byť viazané a musia byť viazané až do dôchodku, čo pre väčšinu ľudí znamená možno 20 až 30 rokov. A tam najlepšia naozaj stratégia je nastaviť si proste rozumnú stratégiu, čiže mať indexové fondy, akcie a nezasahovať do toho. Mám tú otázku, že čo by som poradil ľuďom, ktorí sú v prvom pilieri, čiže v druhom nie sú a už vstúpiť nemôžu, čiže majú viac ako 35 rokov. No, môžeme dúfať, že ten prvý pilier by sa možno, druhý pilier, že by sa otvoril, alebo že by sa zmenili pravidlá, hlavne keď sa vymenila vláda, dúfajme, že budú nejaké rozumné riešenia.
Ale v každom prípade, pokiaľ dneska nemôžete investovať v rámci druhého piliera a vieme všetci, že ten dôchodok od štátu nižší bude a budú sekané tie benefity, tak nezostáva vám jednoducho nič iné ako prinútiť sa a šetriť a odkladať si nejaké peniaze mimo bokom, jednoducho investovať minimálne tú čiastku, ktorá by vám mohla ísť do nejakých akcií v rámci druhého piliera. Čiže o to viac budete musieť zabrať a to už je trošku bolestivejšie, lebo to už sú peniaze, ktoré vám odchádzajú z čistej mzdy, kdežto ten druhý pilier bol viac menej zadarmo. Ale jednoducho nedá sa nič robiť, no treba si na ten dôchodok nejako šetriť. Tu, že asi chceme robiť reklamu, ale že akú DSS-ku by sme odporúčali. Akože bez nejakej reklamy určite by som vám odporúčal buď VUB Generali alebo AXA. Jednak majú dostatočne veľký trhový podiel. Vidíme aj dlhodobo, že tomu druhému pilieru sa venujú, informujú, vzdelávajú sporiteľov, pracujú na tom, majú dobre nastavený indexový fond, zhodnotenie viac menej jednak jednej. Takže ja by som si osobne vybral niektorú z týchto dvoch a osobne som vo VUB Generali. Ale samozrejme, ako najdôležitejšie je nejakú si vybrať a vstúpiť. Čiže keď máte nejakú silnú preferenciu pre Allianz alebo pre nejakú inú DSS-ku, nech sa páči, ale treba to mať hlavne dobre nastavené. Dobre, prejdeme na nejaké aktuálnejšie otázky. Vidím tu, že do druhého piliera sa dá prispievať aj dobrovoľne. Poviem vám takto, že dobrovoľne by som si do druhého piliera neprispieval, lebo nevidím na to nejaký dôvod. Tým, že v druhom pilieri máte relatívne vysoké poplatky, čiže tie DSS-ky si berú 10% z vášho výnosu a reálne za nič, len kopírujú nejaký trhový vývoj jednak jednej pre nejaký globálny akciový index a zoberú si 10% zo zarobených peňazí, to je akože pomerne smiešné alebo smutné. Čiže a zároveň problém dobrovoľného prispievania, áno, tie peniaze vás tam počkajú na dôchodok a máte ich chránené pred sebou samým, že nemôžete ich vyčerpať, nemôžete si za to kúpiť nehnuteľnosť, auto alebo nerozbijete ich na nejakú dovolenku. Čiže pre niekoho je možno výhoda, že tie príspevky v druhom pilieri, tie dobrovoľné sú viazené na dôchodok. Ja osobne by som radšej mal tie peniaze dostupné, čiže keď investujete povedzme do akcií, či už cez nás alebo cez nejaký globálny akciový indexový fond, tak je to váš majetok, máte k tomu kedykoľvek prístup a zároveň viete mať aj lepšie zložené to portfólio, ako má reálne druhý pilier a ten jeden index, ten MSCI World. Čiže kebyže to porovnám, dajme tomu s našim produktom, s našim čisto akciovým portfóliom, tak dlhodobo tento index porážame. Zároveň ten majetok je dostupný, kedykoľvek si môžete tie platby navýšiť, znížiť, vybrať peniaze a po roku to máte oslobodenie od daní. Čiže odkedy nie je na Slovensku zvýhodnené investovanie dobrovoľných príspevkov do druhého piliera tým, že ste si mohli o to znížiť základ dane, tak reálne nevidím preto nejaký dôvod. Vidím, že niekto namiesto vstupu do druhého piliera alebo do dobrovoľného šetrenia odporúča Finax, to nás teší. A presne dobrovoľné príspevky, veľmi dobrý point teraz, že zbytočne vystavujete tie vaše vlastne peniaze, ktoré tam dobrovoľne pošlete nejakému riziku politických zmien, lebo dlhodobo najväčší problém druhého piliera sú jednak časté zásahy vlády, čiže politici mnohokrát menili nastavenie, zvyšovali, znižovali tie odvody, vyháňali sporiteľov, otvárali druhý pilier. A možno by som sa reálne aj obával, že keď tam posielate nejaké dobrovoľné peniaze, tak či to niekoho nebude lákať a nezmení ešte nejako ten režim, že momentálne to nevyzerá zle, môžete si tie vaše dobrovoľné príspevky po dosiahnutí dôchodkového veku vybrať. Ale pokiaľ reálne už dneska máte možnosť investovať lacnejšie a výnosnejšie, či už s nami alebo niekde inde samostatne, tak nevidím reálne dôvod, prečo tie peniaze mať viazené do nejaké 64-ky. Pokiaľ ich budete potrebovať skorej, zmení sa životná situácia, tak je úplne škoda, aby boli vlastne viazené až do dôchodku. Vidím, že čo v prípade, že nemáte oprávnenú osobu a komu pôjdu tie našetrené peniaze, pokiaľ ste si nezvolili oprávnenú osobu, najprv by som povedal, že niekoho si vyberte. A je to veľmi jednoduché, je to otázka pár minút. A len tam vlastne zadáte údaje tej oprávnenej osoby. Nemusíte nikoho ani informovať, čiže môžete niekoho prekvapiť. Môžete tam dať šéfa alebo kolegu. A môžete peniaze niekto zdediť, dokonca to nemusí byť ani v rámci rodiny. A pokiaľ tam nie je stanovená oprávnená osoba, tak tie peniaze spadajú normálne do dedického konania. Čiže len by to trvalo trošku dlhšie, ale tie peniaze by reálne niekto dostal. Takže
stále sa nestratia, ale myslím si, že je lepšie, keď vy si nastavíte možno aj nejaký pomer, že ako majú byť tie peniaze rozdelené. Vidím tu, že otázku, že aký má vplyv inflácia na peniaze v indexoch. Akože ono, samozrejme, inflácia má celkovo negatívny vplyv na peniaze ako také. Jednoducho vplyvom inflácie strácajú peniaze v banke povedzme 2-3% ročne. Čiže inflácia je jednoducho povedané nejaká strata kúpnej sily vašich peňazí. A keď je viac peňazí v obehu, tak si za ne môžeme kúpiť menej. Čiže inflácia je problém celkovo pri investovaní alebo pri držaní hotovosti alebo pri čomkoľvek. A čo by som vám povedal, že jediný spôsob, ako dlhodobo a stabilne viete poraziť infláciu a dosiahnuť nejaký reálny výnos, čiže po odpočítaní nejakej priemernej inflácie na úrovni povedzme 2-3%, teraz pravdepodobne inflácia bude trošičku nižšie nejaké obdobie, tak akciové trhy a tým pádom aj indexové fondy dlhodobo sú najlepšia forma ochrany pred infláciou. A pokiaľ peniaze strácajú hodnotu alebo jednoducho je nejaká vyššia inflácia, tak vy máte reálne nakúpené podiely v spoločnostiach, ktoré to dokážu ako keby preniesť na svojich zákazníkov. Čiže týmto veľkým firmám, či už je to nejaký Google, Facebook, Nike, Adidas, čokoľvek, im samozrejme budú rásť zisky. A všetci budeme zarábať viacej, peniaze budú mať menšiu hodnotu, ale aj tie firmy budú vykazovať vyšší reálny výnos, vyššiu ziskovosť. Čiže práve investovanie do akcií, akože dlhodobo je dobrý spôsob ochrany pred infláciou. Skôr inflácia je problém pri tých dlhopisoch. To aj vidíte aj na Slovensku, keď si pozriete niekde dlhodobé zhodnotenie za posledných 15 rokov a dlhopisových garantovaných fondov v druhom pilieri, tak polovica z tých DSS-iek ani nedokázala poraziť infláciu. Tu oficiálne vykazovanú niekde na úrovni okolo 1,96%, aj myslím, za tých posledných 15 rokov, niečo okolo 2%. A mnoho tých dlhopisových garantovaných fondov nezarobilo ani toľko, čiže násobne väčší problém je to pri investovaní do dlhopisov. Vidím tú otázku, že či je lepšie do indexu prestupovať jednorazovo alebo postupne. Pokiaľ dneska máte tie peniaze v dlhopisových garantovaných fondoch, tak určite by som prestupoval jednorazovo. Ten pokles, ktorý tu máme, je naozaj pre mnohých ľudí takým darom z neba, že môžu využiť to, že zameškali tú situáciu, roky sa tomu nevenovali. Dneska, keď sa prehodíte z dlhopisov do indexových fondov alebo takých dynamických rastových, tak to robíte za ako keby ceny z 5 rokov dozadu, čiže neušlo vám tých 5 rokov zhodnotenia, čiže určite by som to, a hlavne pri takomto prudkom poklese o 30%, je potrebné to využiť a ja by som do toho išiel aj jednorazovo. Ale samozrejme, viete to dávkovať, môžete si dneska napríklad nastaviť, že z tej bilancie, ktorú máte v druhom pilieri, presuniete 60-70% do indexového fondu a zvyšok môžete preniesť neskôr, keby tie trhy ešte klesali. Alebo naopak, keď tá situácia sa trošku vyjasní, zlepší, pravdepodobne budete nakupovať drahšie tie akcie, ale zase už možno s menším rizikom, akože nejakým pociťovaným, vnímaným na vašej strane. Vidím tú otázku, že či v každej DSS-ke si viete po dovršení dôchodkového veku vybrať celú sumu naraz. To platí univerzálne. Jednoducho, pokiaľ bude splnená tá podmienka, že ten váš dôchodok z prvého piliera, z tej sociálnej poisťovne, bude na úrovni aspoň toho priemeru, alebo si za časť tých peňazí ten dôchodok dokúpite na ten priemer, tak zvyšok peňazí si viete vybrať v rámci nejakého programového výberu jednorazovo. Tú otázku, že kde sa robia najčastejšie chyby pri investovaní v dôchodkovom systéme. Najväčšou chybou jednak bol samozrejme zásah štátu, ako pokazili fungovanie a nastavenie mnohým sporiteľom, ale problém je aj v tom, že samotní ľudia neprejavujú nejaký veľký záujem o ten druhý pilier a odkedy v 2013 to vláda zmenila, tak málo ľudí prestúpilo a do tých vlastne negarantovaných akciových alebo indexových fondov, čo je úplná škoda. A problém je aj relatívne veľký nezáujem mladých ľudí, že do druhého piliera sa dá vstúpiť do 35-ky a stále mnoho mladých ľudí do neho nevstupuje. Čiže to číslo síce rastie a pozitívne je aj to, že mladí ľudia, keď už vstúpia do druhého piliera, tak 90% z nich investuje do negarantovaných fondov, čiže využívajú presne akciové a indexové fondy, čo je pozitívne, čo je super, tak to má byť. V minulosti to bolo povinné, že mladí ľudia vstupovali automaticky, akože ja by som bol za, keby to tak bolo nastavené aj dneska, lebo odkedy je daná tá možnosť voľby, tak mnoho ľudí to nevyužíva, čo je škoda. Reálne to má veľmi blízko k peniazom zadarmo. Vidím tu, že otázka, že ako
viete prestúpiť medzi DSS-kou, čiže raz ročne bezplatne, to je veľmi jednoduché. A prípadne môžete aj častejšie, len potom je treba zaplatiť tých 16 eur za ten akceptačný list, ktorý vám vydá sociálna poisťovňa. Im tú otázku, že či investovaním vlastne v druhom pilieri, alebo keď v druhom pilieri ste, či si neznižujete dôchodok z prvého piliera. Áno, samozrejme. Ten váš dôchodok zo sociálnej poisťovne od štátu bude krátený, lebo časť tých vašich odvodov, ktoré tam posielate, čiže po roku 2024, pokiaľ bude platiť súčasný režim, tak vlastne 1/3 odvodov pôjde do druhého piliera, čiže tých 6% hrubej mzdy, a zvyšok ide do sociálnej poisťovne. Čiže vy, samozrejme, ten dôchodok z prvého piliera z tej sociálnej poisťovne bude krátený, ale pokiaľ budete dlhodobo využívať ten druhý pilier a budete mať dobre nastavené to šetrenie, ako sme si uviedli vlastne na tých panáčikoch na tom grafe, tak akože bohate vám to vykompenzuje ten druhý pilier. Tie peniaze, ktoré tam budú smerovať, sa nejako zhodnocujú, rastú, a vo finále ten kombinovaný dôchodok, to, čo je samozrejme najdôležitejšie, bude vyšší, ako kebyže v tom druhom pilieri nie ste. Dobre, nejakým starším otázkam, ale pokojne ešte píšte aj aktuálne, pokiaľ som nejakú prehliadol. Vidím tu otázky na vypadávanie signálu, to už dúfam bolo vyriešené. A pokiaľ som náhodou prehľadol nejakú vašu otázku, ktorú ste písali na začiatku, tak vás poprosím, a keď mi teraz napíšete, tak to vyskočí úplne na vrchu a rovno vám na ňu zodpoviem, ale je ich tu pomerne veľa, tým, že tu bolo skoro prihlásených 200 ľudí dočasne. Vidím tu ešte otázku na nahrávku, čiže áno, nahrávka bude a záznam bude na našom YouTube aj prezentácie, tak ako vždy, každý webinár. Vidím tu ešte otázku, či je nejaký poplatok za prestup medzi fondami a tie DSS-ky, či si účtujú. Nie je. Čiže môžete to kedykoľvek zmeniť a viete si to nastaviť. Do niekoľko pracovných dní by to malo byť zmenené. A to už závisí od danej akože správcovskej spoločnosti. Poplatok za to nemáte. Treba povedať samozrejme, že ten druhý pilier neslúži na nejaký day trading, na nejaké časté obchodovania, zasahy do toho druhého piliera, že tá zmena medzi tými fondmi samozrejme chvíľku trvá, čiže nejakú dobu možno tie peniaze budú mimo trhu, nezainvestované, ale je to bezplatné a viete to spraviť prakticky okamžite, čiže to nie je samozrejme problém. Vidím tu ešte otázku, že pre pracujúceho dôchodcu, či má zmysel mať 50% úspor v indexovom fonde. Ja si myslím, že áno. Ono celkovo, keď sa pozrieme, že keď idete na dôchodok, tak stále máte nejaký predpokladaný investičný horizont, počas ktorej budete čerpať tie peniaze, či už nejak jednorazovo alebo pravidelne, stále vám pravdepodobne zostáva 20 rokov života, akože na základe nejaké priemerne očakávané dĺžky dožitia. A nemyslím si, že odchodom na dôchodok by bol dôvod vypredať akcie a už mať peniaze len v dlhopisoch alebo ich mať v hotovosti na účte. Vtedy akurát máte garantovanú stratu presne o tú mieru inflácie, cirka 2-3% ročne. Čiže ja osobne by som mal aj kľudne rád viacej peniazy v akciách, aj keď pôjdem na dôchodok, keď prežijem koronu, keď sa ho dožijeme. Ale samozrejme závisí od toho, že aký máte možno nejaký iný zdroj príjmu, aké máte možno nejaký doživotný dôchodok nejaké zo sociálnej poisťovne, ide o ten nejaký celkový mix možno tých aktív alebo tej situácie. Vidím tu, že či vidíte, že kde vidíte aktuálny graf indexu, či to môžete sledovať niekde zadarmo. Závisí možno od toho, v akej ste DSS-ke, napríklad vo VUB Generali si viete pozrieť, vidíte tam vlastne vývoj hodnoty toho vášho dôchodkového účtu, prípadne keď aj do Google alebo kdekoľvek si dáte vyhľadať ten globálny akciový indexový fond MSCI World, čiže MSCI World ako svet, tak vám to nájde vlastne vývoj tohto indexu a môžete to sledovať aj na nejakej akože
aktualizovanejšej báze. V tej DSS, keď to máte trošku oneskorené, nemáte tie dáta úplne akože aktuálne real-time, ale myslím si, že stačí to pozerať priamo v tej správcovskej spoločnosti. Vidím tú otázku, že či uvidíme, či spravíme aj nejaký webinár ohľadom možnosti čerpania z druhého piliera. Pravdepodobne áno. Už keď som vlastne pripravoval slajdy na tento webinár, tak som zistil, že do nejakej hodiny, hodiny a pol sa nezmestíme, pokiaľ by sme sa venovali aj nejakým detailom ohľadom programového výberu alebo jednoducho využitia nejakých súčasných možností, či už je to nejaká tzv. Oranžová obálka, kde si viete namodelovať alebo spočítať, aký budete mať dôchodok od štátu. Prípadne sa môžeme povenovať nejakým detailom, ako sa ten dôchodok vôbec vypočítava, čiže podľa toho, koľko zarábate, aká je vlastne miera solidarity, koľko môžete počítať, že budete dostávať teda od štátu. Asi k tomu spravíme samostatný webinár. Vidím tu ešte otázku, že ako sa mení situácia, keď prídete o prácu, či má zmysel nejak meniť stratégiu vlastne v rámci druhého piliera. No keď prídete o prácu, tak jednoducho nebudete tam počas tej doby, kedy neplatíte odvody, kedy nie ste zamestnaní, nebudete tam odvádzať nejaké príspevky na ten váš osobný dôchodkový účet v druhom pilieri. Samozrejme, ten majetok, ktorý tam máte, bude zainvestovaný rovnako, to sa nič nemení, aj keby ste si tam šetrili len 10 rokov alebo nejaké obdobie a potom už nikdy tam neprispievate, tak ten účet sa vám tam bude nejako zhodnocovať, môžete to mať celé rozumne zainvestované. Keď máte aktuálne alokáciu 90/10, akože indexový fond a dlhopisový garantovaný fond, či je dôvod to nejako meniť, akože... Ťažko povedať, no pravdepodobne ste si vybrali tú alokáciu, pretože nechcete mať 100% v akciách, či už to bolo možno z obav z nejakého poklesu, ten pokles už je tu, čiže môžete to kľudne využiť a prehodiť si to na 100% indexový fond. Ale už aj tak, akože už s týmto nastavením, keď máte 90% v indexovom fonde, dosiahnete väčšinu toho akože výsledku, takže to je na vás. Keď sa cítite komfortne s týmto rizikom 90/10, akože pokojne v tom zotrvajte, je to určite akože celkom rozumné, ale záleží ako všetko od toho, že koľko máte vlastne do dôchodku, ako dlho ešte plánujete investovať, ako dlho tam tie peniaze budú. Potom nevidím dôvod nemať kľudne aj všetko v indexovom fonde. Vidím tu ešte otázku, že či dneska prestupovať do indexového fondu z Aliancu. A myslím, že som to už jasnočne zodpovedal, čiže určite by som prestúpil, alebo ten Allianz fond plus minus kopíruje vývoj toho indexového, aj keď akože mierne za ním zaostáva. Čiže tie indexové fondy klesli trošičku viacej, keď sa bavíme o AXE alebo VUBčke, a ten Allianz menej. Čiže keď to teraz zmeníte, keď prestúpite do jednej z týchto DSS-iek a zainvestujete do indexového fondu, tak si myslím, že z dlhodobého hľadiska spravíte dobre. Vidím tú otázku, že či naozaj si DSS-ky účtujú 10% z výnosu. Áno, účtujú. Je to pomerne akože smutné, nešťastné alebo úplne zlé, že akýkoľvek máte fond, či máte zmiešaný akciový alebo dokonca indexový, kde reálne neprebieha žiadna správa toho vášho majetku a za všetky peniaze sa vám nakúpi jeden alebo dva cenné papiere, ktoré kopírujú ten globálny indexový fond, tak aj z tohto fondu si DSS-ka zoberie 10% z výnosu. Čiže pokiaľ ste napríklad v roku 2019, v minulom roku, zarobili v indexovom fonde cirka nejakých 29%, toľko reálne dosiahol druhý pilier v indexovom fonde, tak tá DSS-ka by si zobrala 2,9% z toho vášho zhodnotenia. Jednoducho 10% z toho, čo zarobil ten globálny indexový fond, si zoberú ako success fee za odmenu, ktorú kedy nič nespravili. Vidím tu, že ako dlho trvá prestup z jednej DSS-ky do druhej. Reálne to môže trvať pár týždňov, kým sa vám ako keby, kým v tej novej DSS-ke uvidíte ten váš majetok, ale nebudete až tak dlho ako keby nezainvestovaní, že tie vaše peniaze nebudú tak dlho mimo trhu. Ono to funguje tak, že vy keď si vyžiadate ten akceptačný list, podpíšete vlastne zmluvu s tou novou DSS-kou, vyberiete si nejaké nastavenie v tej novej správcovskej spoločnosti, tak tá zmluva sa vlastne posiela na spracovanie, a zapisuje sa do registra zmluv sociálnej poisťovni a následne tie DSS-ky medzi sebou komunikujú, čiže tá nová vaša správcovská spoločnosť osloví tu, kde máte súčasne ten dôchodkový účet, tam dôjde k odpredaju toho vášho majetku
a presunie sa hotovosť do tej novej DSS-ky a tam bude zainvestovaná podľa tej novej investičnej stratégie. A reálne vy budete mať tie peniaze nezainvestované približne nejaké 2 až 5 pracovných dní. A pokúšal som sa zistiť pre nejakých našich klientov, ktorí riešili tú zmenu takto cez nás, že koľko to reálne trvá. Najpresnejšiu informáciu, čo som sa dopracoval, bolo cirka 2 až 5 pracovných dní, takže neviem vám to povedať úplne presne, netrvá to nejako dlho, nemusíte sa báť, že by tie peniaze boli nezainvestované nejaký mesiac. Vidím tu, že nejaká otázka, že niekto má majetok, ktorý nie je úplne v indexovom fonde a že či je dobre to presunúť pár percent do čisto indexového fondu na pri horizonte 15 rokov. Myslím si, že na 15-ročnom investičnom horizonte a hlavne po takomto poklese nevidím vôbec problém investovať do akcií. Myslím si, že je to dobré rozhodnutie. Ale akože kľúčové nie je nejak akože špekulovať a prestupovať medzi tým indexovým alebo nejakým inou stratégiou. Jednoducho najsprávnejšia cesta pre drivu väčšinu sporiteľov je investovať do indexového fondu, nechať tam tie peniaze až do dôchodku a nejako do toho nezasahovať. Čiže, ale áno, akože odpoveď na vašu otázku, a pokiaľ máte nejaké peniaze v neindexovom fonde a obzvlášť pokiaľ je to nejaký zmiešaný alebo dlhopisový garantovaný, a pri 15-ročnom horizonte by som to určite presunul do indexov. Dobre, vidím, že otázky už pomaličky ustávajú. Akurát sme sa zmestili niečo cez hodinu a pol, ako bol plán. Čiže záznam bude teda na YouTube. Pokiaľ budete mať nejaké iné otázky, niečo vás bude zaujímať, hneď na prvom slajde ste mali kontaktné informácie, čiže pokojne napíšte e-mail alebo zavolajte, alebo môžete aj do Finaxu celkovo napísať. A radi vám zodpovieme, poradíme, pokiaľ vieme. Pokiaľ nie, tak zistíme pre vás odpoveď a ponúkneme nejaké riešenie. Dobre, tak pekný večer ešte a dovidenia, do počutia.